vážené dámy, vážení páni, milí prítomní, dovolte, aby som vás privítal na našej ďalšej diskusie, našej iniciatívy Študentská klubovňa. Potom, ako sme usporiadali diskusie s rôznymi opozičnými lídrami, ale taktiež s ministrom obrany Robertom Kaliňákom, sme si pre vás rozhodli sem k nám do Žilinskej Novej synagógy pozvať dvoch ďalších významných hostí. Politická situácia v Českej republike pripomína tú, ktorú sme si zažili od roku 2023 s novým premiérom Robertom Ficom, ktorý sa opäť dostal k moci. Z toho dôvodu sme si k nám do Žilinskej Novej synagógy pozvali dvoch bývalých premiérov Českej a Slovenskej republiky, aby sme prišli porovnávať tieto dva rozdiely a prišli sa rozprávať o tom, ako chrániť demokraciu v ťažkých časoch. Dovolte mi preto, aby som medzi nami privítal pána profesora Petra Fialu a pána Edvarda Hegera. Ešte predtým, ako začneme s diskusiou, by som vám chcel predstaviť, ako bude následujúca diskusia prebiehať. Bude teda prebiehať v 3 blokoch, kedy sa najprv budeme pýtať otázky čisto pána Fialu, následne otázky pána Hegera. Prejdeme ku spoločným otázkam, pričom priestor bude aj najmä na otázky z publika. Tak ešte raz ďakujeme, že ste obaja prijali pozvanie. A teda začal by som rovno prvou otázkou na pána profesora Fialu. Že v Česku už teda 6 mesiacov vládne nová vláda Andreja Babiša, pričom jej kroky pripomínajú tzv. Slovenskú alebo maďarskú cestu, ako to nazývajú politológovia. Ako teda hodnotíte vy zo vášho vlastného pohľadu politológia týchto prvých 6 mesiacov tejto novej vlády? Přeji vám všem pěkný večer, moc děkuji za pozvání a mám radost, že vás tolik přišlo a mám i radost z toho, že se tady můžeme bavit o slovensko-české zkušenosti a mám taky radost, že sedím na pódiu se svým přítelem Edvardem Hegerem, s kterým jsme měli vynikající vztahy, když jsme byli předsedové vlád obou našich zemí a myslím, že se to projevovalo i v té politické spolupráci, a kterého vždycky rád vidím. Nedávno jsme spolu byli v Praze na taky velmi zajímavé diskuzi, takže mám radost, že to pokračuje tady na Slovensku a že mohu být po strašně dlouhé době zase v Žilině, ani jsem si nespomněl, jak dlouho jsem tu nebyl, za což se omlouvám. Já bohužel musím potvrdit to, že to, co se děje v České republice, do jisté míry odpovídá tomu scénáři, který jsme viděli v Orbánovském Maďarsku a teď jsme ho viděli u vás na Slovensku. Má to spoustu jako podobných rysů. To, co já nejvíc vyčítám vládě Andreje Babiše, tak to je to, že se nestará o bezpečnost, že snižuje prestiž České republiky v zahraničí, že se vůbec nestará o to, jak budou žít v České republice příští generace a že se pokouší omezit nezávislost a trošku sebrat svobodný prostor všemu, co se jim nelíbí nebo čemu úplně nerozumí. Abych to, co říkám, doložil nějakými fakty a čísly, my jsme předložili rozpočet na rok 2026. Ten rozpočet nová vláda hodila do koše, předložila vlastní a v tom jejich rozpočtu je například minus 21 miliard korun na obranu. To znamená, že Česká republika nesplní 2% HDP, které máme dávat na obranu. A to nemluvím o tom, že naše vláda chtěla v letošním roce dosáhnout 2,35% hrubého domácího produktu, které by šly na obranu, protože bezpečnost je naprosto zásadní. Tohle vůbec Babišova vláda nevidí. S tím, co nevidí, a co dělá opravdu nebo co snižuje prestiž České republiky, je způsob, jakým se zachovala v některých klíčových věcech v zahraničí. A jednou z nich byla například debata o tom, jakým způsobem poskytnout finanční prostředky Ukrajině, když jsme se konečně státy domluvili na té půjčce, kterou budou společně garantovat, tak Česká republika se přidala k tomu původnímu rozhodnutí premiéra Fica a premiéra Orbána, že se prostě těch garancí nezúčastní. A tak
bych mohl pokračovat jeden krok za druhým, které ukazují tuto nebezpečnou politiku. Proč nemyslí na budoucnost a na mladé generace? No, protože my jsme se snažili několik let po sobě snižovat deficity, které jsme mimochodem zdědili vysoké po Babišově vládě. A Babišova vláda, jak nastoupila, tak zvýšila deficit státního rozpočtu o 24 miliard korun proti našemu návrhu. 63 miliard korun je nad zákonem o rozpočtové odpovědnosti, ten prostě hodí do koše a nedodrží ho. A samozřejmě to, co vydá navíc, tak nedává do investic a nedává do obrany a do něčeho, kde by se dalo pochopit, ale prostě to dává na provoz a na různé typy podpor, včetně podpor Agrofertu, což jsou podniky premiéra Andreje Babiše, který je v obrovském střetu zájmu. Ale jednou to někdo bude splácet a budou to splácet příští generace. To stejné je ve věci důchodové reformy. My jsme opravdu bolestně prosadili důchodovou reformu. Nebyli jsme za to chváleni, ale kdyby jsme ji neudělali, tak ten důchodový systém za několik let zkrachuje, protože by prostě v něm nebyly peníze. Babišova vláda řekla, že základní parametry té důchodové reformy upraví. Pokud to udělají, tak to bude znamenat, že mladí lidé pod 40 let nebudou mít garantováno to, že až budou potřebovat ve stáří mít od státu důchod, že budou mít důstojné důchody. Takže nemyslí na mladou generaci. No a to poslední, co jsem říkal, je nezávislost institucí, kterým Babiš buď to nerozumí, nebo mu vadí. Tak možná jste zaznamenali ve slovenských médiích, Česká republika měla jednu z nejúspěšnějších forem protidrogové, jednu z nejlepších organizací protidrogové agendy a vůbec léčby závislostí v Evropě. Tento systém se rozhodl Andrej Babiš rozmetat. Stejně tak se rozhodl vlastně vyhodit z úřadu vlády lidskoprávní agendu a převést ji na různé další úřady. No a nejnovější věc, a tu znáte dobře, je pokus trošku přiškrtit veřejnoprávní média. Takže Babišova vláda chce zrušit koncesionářské poplatky, které jsou garancí nezávislosti, a chce zavést to, že bude platit Českou televizi a Český rozhlas ze státního rozpočtu, což ale samozřejmě znamená, že Česká televize a Český rozhlas budou mnohem víc, nebo budou závislé na vůli, na dobré vůli vládě nebo vládní většiny, což teď u nás není, protože koncesionářské poplatky garantují nezávislost České televize a Českého rozhlasu. Tak bych mohl pokračovat. To byly jenom některé příklady toho, jak rychle to jde, jak to jde promyšleně a jak to v mnoha věcech opravdu připomíná to, co vy tady ze Slovenska dobře znáte. Tak už ste povedali viacero rôznych tém, ktorým sa venuje Babišova vláda. A teda z tých krokov tej novej vlády je vidno, že sa snaží podkopávať demokratické hodnoty v krajine a zasahuje napríklad už do spomínaného financovania, napríklad do financovania kultúry, verejnoprávnych médií, či si neplní svoje programové vyhlásenie. No jazyk, ktorý Andrej Babiš zvolil v útokoch na novinárov a spochybňovaní ich práce, približuje napríklad priamo retorike Roberta Fica. Teda pomyselná látka tých útokov na demokraciu sa postupne zvyšuje. A začínate tento posun teda vnímať českej spoločnosti, či už z pohľadu napríklad poslanca, ale aj občana Českej republiky? Tak Andrej Babiš dělá to, co vy dobře znáte a co by si vlastně nikdo nebo ani jeden z nás dvou nedovolil. Tak tiskovky vlády po vládě, tiskové konference jsou plné útoků. Tak útoků na mě, to je normální. Antifiala to jede, oni si myslí, že jim to funguje, asi jim to funguje. Tak dokázali se lží a s antifialovou retorikou vyhrát volby, tak v tom pokračují na těch tiskovkách. Ale ty tiskovky se postupně mění v útoky na novináře. A je tam teda nový prvek, který u nás tak úplně nebyl. Andrej Babiš útočí na konkrétní média a konkrétní novináře. A proč? No, protože je chce trochu zastrašit. A ono to, jako všichni řekneme, ale to přece nefunguje. No, jenomže ono to trochu funguje. Takže to je dneska jako, to není jenom útok na veřejnoprávní média formou změny financování.
to je i útok na konkrétní média soukromá a na konkrétní novináře, kteří píší tak, jak se to Andreji Babišovi nelíbí. A to já pokládám za hrozně nebezpečné. A to je třeba rozdíl mezi těmi politiky, které bych označil za populistické nebo radikální, a těmi demokratickými. Co pak si někdo myslí, že mně se líbilo, co novináři píší o vládě? Ani náhodou. Edovi určitě taky ne. Tam je spousta kritiky, spousta nespravedlivé kritiky, nepochopení. Jasně, tak to je. Ale od toho jsou média. A prostě politik to musí vydržet a musí vědět, že to je nějaká služba společnosti a že nějakým způsobem to sehrává pozitivní roli v demokracii a že hlavně on nemá právo do toho mocenskými prostředky zasáhnout. A to je ten prostě zásadní rozdíl mezi tímto typem politiků a námi. Tak já to pokládám za hrozně nebezpečné. Jasně, to se tak shodneme, ty zas píšou nesmysly a tohle je špatný článek a tamhle. No, ale mě by nenapadlo to prostě ani veřejně komentovat a už vůbec ne z toho vyvozovat nějaké závěry pro svou politiku vůči médiím. Tak tohle se děje. Lidé si to začínají uvědomovat, nebo lidé si to uvědomují. My jsme už měli demonstrace, kam přišli 10 000 lidí, pánbůh zaplať za to. Protože já nedokážu úplně dobře posoudit situaci na Slovensku, ale v České republice to, co dneska máme u moci, to není politické hnutí Andreje Babiše nějak doplněné nějakými 2 radikálními stranami. To je opravdu dobře vybudovaná mocenská mašinérie, napojená na ekonomické zájmy. Babiš je jeden z nejbohatších podnikatelů ve střední Evropě, samozřejmě v České republice. Napojená na dobře fungující, velmi profesionální, s velmi dobře fungujícím a dobře zaplaceným marketingem, PR-ovými strategiemi. Je to prostě mašinérie, kterou není lehce a nebude lehké ve volbách porazit. A která se navíc snaží vlastně, kde může, tak mnohem sofistikovaněji, než to dělá Ficova vláda nebo Fico u vás, mnohem sofistikovaněji se snaží ovládat různé části a instituce a části společnosti. Spíš takovou metodou šíření strachu, ukazováním té síly. Říkám, je to o něco sofistikovanější, není to na první pohled tak brutální, ale funguje to. Takže pokud budeme chtít, a to chceme, v příštích volbách vyhrát, tak to nedokážeme bez velmi úzké spolupráce opozičních stran, ale nedokážeme to ani bez velmi aktivní občanské společnosti. Takže to, že si to lidé uvědomují, je dobře a je to základní podmínka pro to, aby se ten boj dal vůbec vyhrát, protože možná se k tomu v té debatě ještě dostaneme, protože úplně standardními prostředky politických stran se tenhle zápas populisty a radikály úplně vyhrát nedá. Dá se vyhrát jedině tehdy, pokud lidi budou chtít, aby se ta situace změnila. A myslím, že všichni máme dobrý příklad, sousední Maďarsko, kde ta mocenská struktura, kterou vybudoval Viktor Orbán, fungovala ještě mnohem jako byla silnější a stejně, když lidé řekli, tohle už nechceme, tak dokázali využít i toho nástroje, který si Orbán nachystal pro svoje vítězství, a to byl ten volební systém, který měl. Takže naděje tu je, ale je nutné, aby jsme opravdu spojili všechny síly, nejenom politické, ale i síly občanské spoločnosti. Jedným z tých nástrojov, ako sa dostávajú teda k moci diktátori a ako sa pomaly obmedzuje demokracia, je ovládanie tých verejnoprávnych médií, ktoré majú na starosti v spoločnosti informovať objektívne z každej strany. Včera ste boli hosťom nedeľnej diskusie na ČT1, kde ste spolu s Vítom Rakúšanom ako opozičným partnerom diskutovali proti Alane Schillerovej a Petrovi Macinkovi. Témou bolo okrem iného teda aj plánované rušenie koncesionárskych poplatkov.
Petr Macinka obhajoval, že financovanie nesúvisí s nezávislosťou médií a naopak pani Schillerová nevedela ponúknuť argument, z čoho sa táto zmena financovania uhradí a neupresnila ani presnú čiastku nového rozpočtu. Po novom však nakoniec dnes prišlo nové vyhlásenie českej vlády, na základe ktorého sa obmedzí financovanie verejnoprávnych médií, a to na stav, ktorý bol v roku 2024. A teda v čom vy vnímate najväčší problém v tomto zákone a vnímate zásahy do nezávislého financovania verejnoprávnych médií ako postupné ohrozovanie tej demokracie, ktorá je v Česku? A samozřejmě, protože ve chvíli, kdy někomu berete rozpočet, nějakým způsobem třeba řeknete, no příští rok budete mít méně, a on s vámi začne vyjednávat a vy řeknete, no a možná byste nemuseli mít o tolik méně, když, tak samozřejmě, že uplatňujete už nějakou formu moci. A my jsme měli v České republice koncesionářské poplatky, což je vlastně, když bych to řekl jednoduše, nějaká forma takové daně, kterou platí skoro všichni. A ta má a není to daň, protože ty peníze nejdou vůbec přes stát, ale jdou rovnou České televize a Českému rozhlasu. Takže politici nemohou rozhodovat o tom, co se s těmi penězi děje a kolik jich tam jde. Oni rozhodují jenom o té částce, která se prostě od lidí vybírá. No ve chvíli, kdy řeknete, tohle rušíme, bude to součást státního rozpočtu, ale my do toho rozpočtu dáme samozřejmě nějaké garance, že se to bude třeba každý rok valorizovat, no tak tím to vlastně dáváte to financování do rukou politiků. Protože není nic jednoduššího, vůbec není nic jednoduššího, než říct, rozpočet je zákon, tímto zákonem měníme jiný zákon, valorizace bude menší. A kdo bude namítat něco, když řeknou, no prosím vás, musíme šetřit, nemáme peníze ve zdravotnictví, chcete mít dobré nemocnice a lékaře, nemáme peníze ve školství, tamhle potřebujeme tohle, no tak dáme té České televizi přece trochu míň a Českému rozhlasu trochu míň. A co? Tak takhle nebezpečné to je? A my jsme v České republice zvolili prostě model, už v 90. letech, vy ho taky znáte, my jsme zvolili model, že i po zkušenostech, že z té minulé doby, prostě politiky z toho vyřadíme. A protože financování je nástroj ovládání, tak to necháme, aby to bylo nezávislé. A tenhle model přežil všechny krize. Možná si vzpomenete, v České republice byl velký boj o televizi v roce 2000, kolem přelomu století. My jsme si už to jednou vyzkoušeli, o nezávislost televize. A vydržel všechno a teď je tady tento pokus, který podle mě je trošku okopírován ze zahraničí. A je to extrémně, extrémně nebezpečné. A ještě bych chtěl říct jednu věc. To lidi někdy si neuvědomují dostatečně všechny souvislosti. Když mluvíme o nezávislosti veřejnoprávních médií, tak nám v první řadě, teď se omlouvám, teď mluvím trochu jako politolog, tak nám v první řadě nejde nám jenom o nezávislost zpravodajství. To není všechno. Nám jde o to, abychom v našich společnostech měli média, která reprezentují menšiny, handicapované, lidi prostě, které reprezentují názory a pohledy na život, které prostě z různých důvodů nemohou mít dostatečný prostor v komerčním médiu. To není žádná kritika komerčních médií, ale má to prostě jinou logiku fungování. Takže tady jde i o toto. A pak, a to je taky důležitá věc, tou nezávislostí nerozumíme jenom to, že ti novináři si mohou dělat, co chtějí. To taky, jasně, do toho jim politik nemá mluvit. Ale tou nezávislostí rozumíme i to, že jsou diváci a posluchači chráněni před tím, aby tu televizi nějaký politik držel pod krkem. A toto je strašně důležité. Ta nezávislost je vlastně ochrana občanů. Nejenom těch novinářů a té televize. To je ochrana občanů. A toto je strašně důležité mít na paměti a proto je tak potřebné mít veřejnoprávní média a mít veřejnoprávní média nezávislá. Jasně, že jsou jiné modely.
ve světě. Ale každý ten model vychází, a jsou i modely, kde média nejsou veřejnoprávní vůbec, ale my tady vycházíme z nějaké tradice, z nějaké historie, z nějakých zkušeností a proto to máme takhle nastaveno. A proto je taky tak strašně nebezpečné, když teď někdo přijde a chce to změnit. No proč asi? Proč to asi chce změnit? Ještě poslední dvě věty k tomu. Matematická logika. Máme 310 miliard korun deficit rozpočtu. Není kde brát. Fakt není. Rozpočet na kulturu proti mému návrhu Babišova vláda snížila o 1 miliardu korun. A teď najednou řeknou, my tam ty peníze najdeme. Rozumíte? A to je řada miliard, které musí nahradit ty koncesionářské poplatky. Teď to jde z peněz lidí, kteří to platí automaticky bokem mimo státní rozpočet. Když řeknou, vy nebudete platit nic, což je iluze, lidi to zaplatí zase, že jo, jednou. Vy nebudete teď platit nic, no tak musí najít dalších 10 nebo kolik to je miliard ve státním rozpočtu, kde nejsou. Takže ten důvod určitě není rozpočtový, efektivita, ekonomický, to matematicky vůbec nevychází. Ten důvod je jediný, politický. Chci mít nástroj pro to, abych mohl ta média ovládat. A proto klidně udělám ještě vyšší deficit, ale budu mít páku na to, jak ta televize a ten rozhlas nebudou říkat to, co se mně, Andreji Babišovi nebo Tomio Okamurovi nebo komu nelíbí. A v tom je ta tragédie tohoto rozhodnutí. Množstvo kritikov vašej minulej vlády vám však ale napríklad okrem iného vyčíta, že ste koncesionárske poplatky zvýšili a zaviedli napríklad ich nové pravidlá pre platenie napríklad vo firmách. A z tohto dôvodu sa mnohí na to pozerajú, že z témy koncesionárskych poplatkov sa preto stala populistická téma pre súčasnú vládu, ktorá môže následne povedať, že tieto poplatky je nutné presunúť do štátneho rozpočtu. Vnímate teda ako správny krok to, že ste zvýšili tie koncesionárske poplatky aj napriek tomu, že to bolo a stále napríklad aj teraz sa na to mnohí pozerajú ako na nepopulárne riešenie? Tak jasně, že když něco zvýším, tak je to nepopulární. To tak je. A dokonce i u části našich voličů. Akorát představte si, že vám řeknu, máte třeba rodinu, jste 2, máte 2 děti a já vám řeknu, budete dělat to, co jste dělali před, co prostě, abyste tu rodinu nějak uživili a měli nějaký životní standard a děti se mohly vzdělávat a všechno, tak ale budete mít na to takové peníze, jaké jste měli před 15 lety. Nebudete mít víc. Tak myslíte, že to bude fungovat? Když jsou prostě dražší věci, dražší energie, všecko se nějak změnilo za těch 15 let, tak myslíte si, že tu rodinu s těmi penězi, které jste měli před 15 lety, se všemi jejich funkcemi udržíte na stejné úrovni kvality života? Ani náhodou. Teď si to každý představte. Jako před 15 lety byste měli příjmy. No a v takové situaci byl Český rozhlas, Česká televize. Tak jako není snad, a jasně, že předtím ty vlády neměly na to odvahu. Tak bychom to odvahu měli. No tak možná jsme za to zaplatili, to je možný. Tak lidi platí o 20 korun, to je euro nebo kolik. Jo, to platí víc, no dobře, ale snad to za tu nezávislost, za to všechno stojí. Jasně, že nám to někdo vyčítá. Tak nikomu se nelíbí, když platí o něco víc. Ale přece to je taky ta politika, která, nebo tím se liší demokratická politika od té populistické. Ten populista to neudělá, když mu za to lidi hned nezatleskají. A my to uděláme, protože nám jde o nezávislost médií. No a víme, že nám za to lidi nezatleskají. Takže já tuto kritiku neberu. To je prostě zástupná kritika. Jestli jsme chtěli udržet nezávislost těch médií, musíme dát peníze, s kterými mohou prostě aspoň nějakým způsobem vyžít nebo přežít. Tak jsme to o něco zvedli. No a jako nemohu se tvářit, já se fakt nemohu, že jsme to rozšířili. No tak já se nemohu tvářit, že se všichni díváme na televizi jako na ten přístroj, který prostě tradičně nazýváme televize. Tak někdo se dívá na tabletu, někdo se dívá na počítači, někdo se dívá dokonce na mobilu, rádio posloucháme nejrůznějšími způsoby. Tak jsme upravili i způsob, jakým se to platí a kdo to platí.
Mimochodem tu kritiku s těmi firmami to bych ani nebral. My jsme z toho vyňali třeba všechny firmy do 25 zaměstnanců a tak dále, tak dále. Toto jsou to minimální peníze. Tohle všechno jsou zástupné argumenty. Ten skutečný je, udělali jsme něco, co bylo trochu odvážné proto, abychom zachránili nezávislost média. Zneužívají to ti, kteří prostě média chtějí mít o něco méně nezávislá, ne-li závislá. Tak okrem iného, zároveň v súčasnosti je v Česku veľkou témou stret záujmov Andreja Babiša a jeho firmy Agrofert. Pričom Andrej Babiš údajne vyriešil svoj stret záujmov tým, že sa doživotne vzdal svojho miesta vo firme a podiel následne zdedia jeho deti. Vláda tak následne obhajuje, že tento stret záujmov bol vyriešený. Z Európskej komisie však prišiel do Česka list, na základe ktorého bude musieť európske dotácie, ktoré boli preplatené Agrofertu, musieť preplatiť česká vláda. Okrem iného sa však pripravuje nový zákon, na základe ktorého budú upravené definície stretov záujmov, pričom napríklad minister nebude môcť poberať pre svoju firmu dotácie len z ministerstva, ktoré on ako osoba riadi. Myslíte si teda, že tento stret záujmov Andreja Babiša je naozaj skutočne vyriešený a vláde sa preto vyplatí ísť aj proti pripomienkam Európskej komisie? No není vyřešený a kdyby byl vyřešený, tak nepřišel ten dopis Evropské komise. A ten dopis přišel proto, že to, co Andrej Babiš udělal, se docela jako podobá těm předcházejícím modelům, které byly neuspokojivé. A Andrej Babiš má spoustu firem. Jedna z nich je ten koncern Agrofert, který vložil do nějakého svěřeneckého fondu, ale vůbec není jasné, jak to bude později a není jasné, že nikdy už z toho nikdy nebude mít moci žádné výhody. Evropská komise zřejmě má podezření, že to tak úplně jako vyjasněné není. Mimochodem, my jsme dneska v situaci, kdy Babišovy firmy v koncernu Agrofert mají vracet 7 miliard neoprávněně vyplácených dotací. A o to šlo taky v těch volbách, protože my jsme na základě rozhodnutí soudu to začali po Agrofertu vymáhat. Jinak to zaplatí čeští daňoví poplatníci. Takže už tu jedno rozhodnutí máme, které se týká toho střetu zájmu Andreje Babiše, když byl minule premiér, a teď to s velkou pravděpodobností bude pokračovat dál. No a oni místo, aby se k tomu postavili nějak normálně a kulturně a civilizovaně, tak připravili zákon, který já pokládám za teda úplně jako nemorální a absurdní, že vlastně velmi zjednoduší ta omezení, která platí pro členy vlády a politiky, a vy tu dotaci si sice nepřidělíte na vlastní ministerstvu, ale přidělí vám kolega na vedlejším ministerstvu. To je něco tak jako neuvěřitelného a odporného, že bych řekl, že to je možné jenom proto, že naše vládní koalice je teď skutečně opilá mocí a je přesvědčená, že si může všechno dovolit. Tak zatím ano, protože mají tu většinu v poslanecké sněmovně, což v České republice je naprosto rozhodující. Kdo má většinu v poslanecké sněmovně, tak má tu klíčovou politickou moc a může prosadit vlastně všechno, ale všeho do času. A toto je fakt jako mimořádně nebezpečné. Jenom si to představte, my máme premiéra, který je současně největší příjemce zemědělských dotací. Tohle fakt jako... A víte, jakou zemědělské dotace hrají roli ve struktuře dotací a jaký mají význam v celé Evropě? Tak to je situace, která nikde v Evropě není. Toto prostě není normální. No a místo toho, aby se s tím nějak čestně vyrovnal, buď to se toho vzdál, nebo prostě nebyl v politice, tak se vymýšlí tady tyto věci, které jsou podle mě za hranou všeho myslitelného. Ano, jeho střet zájmu s velkou pravděpodobností trvá minimálně v těch dalších firmách, které nedal do svěřeneckého fondu. Čiže v prípade, keď sa česká vláda rozhodne, že budú teda tvrdiť, že tieto dotácie môže naďalej poberať, keďže ten stret záujmov bol vyriešený. Avšak Európska komisia sa rozhodne, že tieto peniaze musia byť vrátené. Tak nakoniec, ako si myslíte, že to dopadne? Že bude ochotná vláda Andreja Babiša ísť proti tejto Európskej komisii, tak ako to napríklad vidíme u vlády Roberta Fica, alebo sa rozhodnú ustúpiť Európskej komisii? Já vlastně
To nechci moc komplikovat, ani vás nechci moc zatěžovat českými reáliemi, ale tohle je taková evropská věc. Tak malé vysvětlení. To může skončit tak, že Evropská komise řekne, že na ty dotace nárok není, ale stát je stejně vyplatí. Kdo to zaplatí? Daňoví poplatníci. To je podle mě naprosto jako šílený scénář, který by znamenal, že se občané budou skládat na zisk, v tomto případě neoprávněný, zisk firem, soukromých firem svého premiéra. Není to děsivé? To je děsivé. A takováhle varianta tady hrozí. Takže to je ještě vlastně o něco horší, než to, co jste říkal vy. Dnes tu s nami okrem iného však sedí aj bývalý slovenský premiér Eduard Heger. A teda tiež vás by som sa chcel spýtať na začiatok, že dnešnou témou je demokracia a teda jej smerovanie v oboch našich krajinách, teda rôzne metódy, akými sa jej fungovanie ovplyvňuje v našich krajinách. A teda vy ako premiér ste však boli na čele vlády, ktorej sa dáva za vinu návrat Roberta Fica späť k moci. Aký je váš pohľad na túto situáciu, na pohľad na toto tvrdenie a myslíte si, že ste spravili všetko preto z tej vašej pozície, ktorú ste vtedy mali, aby sa tak nestalo? Dobrý večer aj za mňa. Som veľmi rád, že tu môžeme aj s Petrom diskutovať. Po tom, čo sme diskutovali spolu v Prahe, dnes na Slovensku, veľmi ma teší, že si prišiel. A teším sa, že ste aj vy prišli a že môžeme rozprávať o naozaj náročných témach, aj o tej podobnosti Českej republiky, pretože ako som ťa počúval, a ty si tak pekne prešiel vlastne celé to spektrum, tak som si hovoril, že naozaj to naberá na silných obrátkach a ako keby išli z tej istej knihy, z toho istého manuálu. Ale poďme späť k vašej otázke. No, ja keď tak nad tým uvažujem, a veľa nad tým uvažujem, dnes mám toho času viacej, takže môžem sa vrácať do tých momentov. Pre mňa je taký veľmi silný moment, kedy sa veľa vecí zmenilo na Slovensku, ale myslím si, že aj v Európe, bol, keď začala ruská invázia na Ukrajinu. A viete, vtedy nastala jedna taká zvláštna vec a Petr si to bude pamätať, pretože Vladimír Putin, keď zaútočil na Ukrajinu, tak urobil to celoplošne. Bombardoval celú Ukrajinu a očakával viacero vecí. Poprvé očakával, že ten útok celoplošný dobije, že Ukrajina proste sa mu vydá, odovzdá, tak jak Československo v 68. Druhá vec, čo očakával, že Zelenský ako bývalý komik, ktorý sa ocitol vo funkcii prezidenta, že zdúbka. Ani jedno sa z toho nestalo. A tretiu vec, ktorú očakával, že Európska únia v podobe Európskej rady, kde sa stretávajú premiéry, sa zachová tak, ako sa zachovala pri Kryme. Že bude ťažkopádna, pomalá, kým sa na niečom dohodne, tak on už bude Ukrajinu mať dávno pod palcom. No a neudial sa ani jedna z tých troch vecí a tá, čo ho prekvapila, by som povedal ako posledná a najviac, bolo to, že tá Európska rada, čiže premiéry, zasadnutie premiérov, veľmi rýchlo, a bolo to práve vďaka krajinám bývalého východného bloku, kde sme sa jasne postavili na obranu Ukrajiny. My sme museli presviedčať západných lídrov, či už to bolo Nemecko, Španielsko, Francúzsko, že prosím vás pekne, tu nie je na čo čakať. My musíme Ukrajine pomôcť z viacerých dôvodov. Jednak sme cítili tú hrozbu, že keď padne Ukrajina, tak zrazu má Poľsko, Slovensko, má automaticky na hraniciach Rusko. A to sme samozrejme nechceli, o to viac, keď bolo krvilačné a hladné a Vladimír Putin rozprával o tom, jak chce vrátiť vlastne Európu pred rok 1997, keď sa mnohé členské štáty Strednej Európy rozhodli vstúpiť do NATO. Takže a toto okamžite rozhodlo a Vladimír Putin musel prejsť na rýchlo vytvorený plán B a to bolo, že začal rozrábať jednotlivé krajiny znútra. A my sme neboli na to pripravení ako Slovensko ani ako vláda, aby sme dokázali ten nával tej propagandy, ktorý sa začal valiť cez sociálne siete, ktoré mali oni budované roky postupne, tak, a vôbec aj ten obsah videa, všetky tie klamstvá, ktoré tam šírili, tak sme nedokázali im konkurovať, či už ako strany, politicky, áno, môžeme povedať, že sme neboli dostatočne skúsení na to, aby sme čelili tejto propagande a zároveň ani štátne nástroje. Strategickú komunikáciu sme vôbec nemali vybudovať, lebo Smer 12 rokov ju nebudoval a to neviete vybudovať proste z večera do rána. Veď si spomente so mnou,
keď facebooková stránka Ruskej federácie, vlastne ich veľvyslanectva, bola najaktívnejšia, vyhodnotená za najaktívnejšiu stránku v rámci Slovenska po vypuknutí ruskej invázie na Ukrajine. Si spomente so mňou na ten prípad Ladomírova. Ako prvý to bola, myslím, že facebooková stránka Ruskej veľvyslanectva, ktorá povedala, že boli znesvetené hroby z druhej svetovej vojny v obci Ladomírova. Malá obec na východnom Slovensku. Čo bolo úplné klamstvo. Po prvé neboli znesvetené a po druhé to neboli hroby vojakov z druhej svetovej vojny, ale vojakov z prvej svetovej vojny. Takže my sme museli dať ochránku, prideliť ochránku starostovi, ktorého chceli tam zabiť. Všetci tí vášnivo rozbúrení na sociálnych sieťach. Takže toto sme nezvládli. A myslím si, že od toho momentu Robert Fico chytil vlnu, ktorú ani on sám úplne nevyrábal, ale vyrábala mu to ruská propaganda, tak ako to robí aj v iných krajinách, či už sa pozriete do Nemecka na AfD, ktorí tiež tam ťažia z toho, že táto propaganda sa prekladá do jednotlivých jazykov a šíri sa jednak to, čo aj ruské médiá šíria a tak ďalej. Takže tento proruský sentiment, či už je to strach z Ruska, alebo také, že musíme byť vlastne s Ruskom zajedno, tak z toho potom ťažia politici, ktorí sú natoľko bezcharakterní, že sú ochotní tú tému zdvihnúť a ísť s ňou. A Robertovi Ficovi to hralo veľmi do karát. O to viac, že on jedinú tému, ktorú dovtedy mal, že obhajoval svojich bývalých straníkov a nominantov, ktorí sa priznávali ku korupcii. No a to bola taká téma, že trápil sa s ňou. Ale táto mu prišla do vienka a vlastne preto ju osedlal a my sme, nevedeli už potom konkurovať. Samozrejme, prirodzene s tým prišli ťažké ekonomické časy. A presvedčiť ľudí, že inflácia nestúpa kvôli tomu, že vláda robí nejaké zlé kroky, ale pretože Rus zaútočil na Ukrajinu a tým pádom vyhnal ceny plynu na extrémne maxima, historické maxima, a že to nie je príčinou vlády. No, teraz to Robert Fico tiež skúša, sa snaží akože odhodiť to, že však pozrite sa, dneska je Hormuzský prieliv, čo ja s tým mám? No áno, v poriadku. Vtedy to zrazu neplatilo tak, keď chodil na pumpu 1,53, robil videá pri eure 53, dneska pravidelne tankujete okolo euro 70 a tiež by sme mu tu mohli to vyhadzovať na oči, ale on robí aj kroky, transakčnú daň zaviedol už on. My sme zaviedli daňový bonus, aby ľudia mali aspoň peniaze, keď nevieme už regulovať. Vyjednali sme s Európskou komisiou 1,4 miliardy na pomoc domácnostiam s energetickou krízou. Toto Robert Fico neurobil. Ale čiže chápem to a áno, nesieme si tú cenu, zaplatili sme za ňu veľmi tvrdo vo voľbách, že sme tú komunikáciu nezvládli. O to viac, že tá koalícia, žiaľ, koaliční partneri mali túžbu po novej vláde, v ktorej si mysleli, že budú mať viac percent, ale nenaplnili sa ich očakávania. Smer-rodina prepadla a strana SAS nenaplnila dvojciferné očakávania, ktoré chcela si naplniť tým, keď rozbije našu vládu. Takže takto prišiel k vláde Robert Fico. Ja verím, ako pre mňa, verte mi, hovorím, za tie 3 roky, čo sme mimo parlamentu, mám veľa času a nie je deň, kedy by som nerozmýšľal spätne, čo sme mohli urobiť inak a tak ďalej. A hlavne, aby sme v budúcnosti sa z toho poučili. Preto aj dnes strana Demokrati sú takým silným advokátom tej spolupráce. Lebo to, čo sa podpísalo, to, že prišiel Robert Fico a využil tú ruskú propagandu, OK. Ale druhá veľká vec bola, a spomente si so mnou, ľudia sa hnevali aj na nás, že sme rozhádaní. To sa už nesmie zopakovať. Lebo samozrejme, že z toho budú ťažiť potom títo populisti. Takže a v tomto ja obdivujem vás v Českej republike, že vy ste boli aj vlastne po Babišovi 1 schopní urobiť tie dva koaličné bloky, alebo teda opozičné bloky, čo vám pomohlo na konci dňa a potom ho aj poraziť. Ja verím, že z tohto sa aj Slovensko poučí a tých lekcií by bolo veľa. No. Tak vy už ste otvorili teda viacero tých tém, ako sa Robert Fico opäť dostal k tej moci. A teda vďaka svojej retorike, spochybňovania základných demokratických hodnôt, útokov, ako to on nazýva, mainstreamové médiá a každodenné podkopávanie nezávislosti inštitúcií, tak on si vlastne kvázi upevnil na Slovensku svoju moc. Pričom preferencie mu aj napriek každodenným kauzám, ktoré keby sa napríklad stali v Českej republike, tak vláda by bola nútená okamžite skončiť, tak aj napriek tomu všetkému si svoje preferencie stále drží.
Myslíte si, že ako opozícia sa dokážete v týchto podmienkach, ktoré Robert Fico vytvoril, poučiť aj, ako ste vraveli, z tých vecí, ktoré sa vám nepodarilo splniť počas vášho vládnutia a dokážete v týchto podmienkach Roberta Fica poraziť? Viacero vecí. Ono je dôležité pozerať ako keby aj na štruktúru tej informácie, ktorú ste povedali, že drží si preferencie. No, Robert Fico si úplne tie preferencie nedrží, lebo mal vo voľbách myslím, že 23,5 a teraz sa hýbe okolo 17, 18, 19. Čiže už má prvý pokles. Ale ďalšie, čo sa deje, klesli mu koaliční partneri, však hlas išiel z 15 na 7-8, čiže prudký odliv. SNS išlo niečo cez 5, okolo 3. Čiže ako koalícia sú hlboko pod svojím výsledkom. Čiže nedávajme mu ten kredit, že Robert Fico si drží svoje preferencie. Nie je taký šikovný politik, že by si držal svoje preferencie. On sa tak snaží pôsobiť a robíme chybu, keď mu ako keby priznávame. Však vieš, šikovný, však je v tej politike od 88. roku. Nemáme dnes aktívneho politika, ktorý by bol od 88. Už keby aspoň od 89. Ale od 80. už má tiež silnú výpovednú hodnotu. Takže nie je až taký šikovný. Druhá vec je, a to je skôr zaujímavé, že jemu tí voliči odchádzajú k Republike. A tam my veľa nad tým rozmýšľame, že ako tých voličov získať skôr na tú našu stranu. A v tomto áno, musíme aj my veľmi silno rozmýšľať, ako sa priblížiť k voličovi, ktorý dnes sa rozhoduje pre Republiku, lebo to nie sú, ja tých ľudí stretávam a v poslednej dobe som ich stretával pomerne, sa s nimi snažím rozprávať, že povedzte mi, že prečo tá republika je pre vás zaujímavá, že tam nie sú ideologické veci, to je skôr tá ekonomika. A prečo my v tom nie sme uveriteľní, jednak aj preto, že máme tú históriu veľmi blízku, že sme už vládli a nedopadlo to dobre, ale musíme sa k ním približiť. Takže toto. A druhá vec je, že Robert Fico naozaj zdecimoval tie médiá. A keď si ty rozprával, Petr, tak to bolo až zaujímavé počúvať. A áno, tie novinári, to, čo u vás robí Andrej Babiš, tak to Robert Fico ešte potiahol výrazne ďalej. On už povie, vy ste protivládne médium a už ide po menách. Kaliňák, minister obrany, podpredseda vlády, ak sa nemýlim, tak normálne si zobral na mušku jedného redaktora, ktorý má ruské meno. A napadol ho, keď mu dával nepríjemnú otázku, že chcete, aby sme vás poslali tam, odkiaľ ste prišli? Akože to už je normálne, že takéto terče malujú a menujú ich vyslovene priezviskami, onálepkujú ich. A tam sú dve veci, presne ak si povedal, že snažia sa ich zastrašovať, ale druhé, čo je ten vedľajší parameter, alebo teda ten ich vedľajší cieľ, aby ich voliči si zafixovali do svojej mysle, že títo novinári nech hovoria čokoľvek, to pre mňa nie je berná minca. Lebo mne môj premiér vysvetlil, že oni len klamú a čokoľvek budú ma chcieť zmanipulovať, klamať a tak ďalej. A to je takúto, to sú normálne, že manipulatívne techniky. To vám povedia psychológovia. Takže žiaľ, toto dnes máme vo vláde a je to veľmi nebezpečné. Lebo dnes tí populisti, viete, voľakedy populisti sa snažili získavať tú moc tým, že nasľubovali. Ale dnes tí populisti idú do tvrdej manipulácie. Používajú manipulatívne techniky na ovládanie občanov. A presne aj médiá k tomu patria. Takže čelíme veľkému súperovi, pretože u nás, keď aj sa preleje časť tých voličov od Smeru, Hlasu a SNS k Republike, tak my už dnes vieme, že oni pôjdu do vlády spolu, keď tam prelezú. Takže opäť čelíme tomu istému tlaku a preto tá občianská spoločnosť je tak dôležitá. Lebo oni si uzavreli svojich voličov do facebookových a bublí na sociálnych sieťach a my sa k nim musíme prihovoriť, my sa im nevieme cez Facebook prihovoriť, lebo ten algoritmus mu neponúkne nás. A keď, tak on vie, čo si o nás má mysleť. Ale dôležité je, keď začne stretávať nás naživo. A teraz samozrejme my politici nevieme stretnúť všetkých naživo, ale vy ste spolu s nami. A preto je dôležité, aby sme im otvárali oči. Je to ťažké, je to veľmi ťažké, lebo naozaj tá miera manipulácie je vysoká. Ale to je tá cesta, ak si povedal, úplne s tebou súhlasím, že tá občianská spoločnosť je dôležitý partner, lebo my dnes nebojeme o to, že prosím, zvoľte nás do stoličiek ministrov. To je to posledné, čo by sme chceli. Však tá zodpovednosť, ktorá nás bude čakať, bude o mnoho väčšia. Tie očakávania budú o mnoho väčšie a hlavne tá dlžoba, ktorú zdedíme po tejto vláde a tie rozbité inštitúcie, to zbudovanie znovu dôvery. My budeme republiku stavať na novo znovu na nohy. Takže
to spoločne potrebujeme urobiť. Takže... Teda povedali ste aj, že už sa vám opäť ale nemôže stať to rozhádanie, ktoré sa stalo počas vlády Igora Matoviča alebo aj počas vašej vlády. A teda je tu tá roztrieštenosť strán, ktorú napríklad v Česku až tak veľmi nemôžeme vnímať, keďže nie je tak veľká ako tu na Slovensku. Keďže tu naopak dochádza ku každodenným sporom a útokom, či už zo strany Hnutia Slovensko, v ktorom ste pôsobili napríklad na Progresívne Slovensko, alebo KDH, ktoré hlasovalo s Robertom Ficom o novele ústavy. Bude teda možné po tomto všetkom nájsť ochotu spolupracovať a vytvoriť po voľbách novú koalíciu, ktorá vydrží? Viete, teraz budem hovoriť, úplne by som povedal, že nie ako politik, ale budem hovoriť ako občan, ktorému záleží na Slovensku, pretože a človeku, ktorý v tej politike sa hýbe a bol v nej veľmi hlboko. Viete, na jednej strane môžem povedať, že rozumiem tomuto súboju o voliča aj na tej opozičnej strane. Ešte si tie opozičné strany akoby hovorili, že však je ešte rok aj štvrť do volieb. Ešte máme dosť času a môžeme sa ešte popasovať. Ešte sú tu komunálne voľby, kde sa potrebujeme povyhraňovať voči sebe a tak ďalej. Ja som toho není zástancom. Ja si myslím, že riskovať s dôverou občanov je veľmi nebezpečné a myslieť si, že pol roka, 3/4 roka je dostatočný čas na to, aby sme tú dôveru, na čom, čo sme ju naštrbili, aby sme ju potom získali späť, si myslím, že to nie je dosť, ale tak budú sa musieť o to viacej snažiť. Na druhej strane, vám ako občanom chcem povedať, že viete, tí politici zase sú dostatočne flexibilní, alebo nie, že flexibilní, vedia byť dostatočne odosobnení od konfliktov. Vy keď sa pohádate s niekým, tak samozrejme nemáte úplne dôvod sa s ním nejako zbližovať, pokiaľ nedojde nejaké zmene správania. Ale pri politikoch tie hádky sú aj do veľkej miery programové, že potrebujú sa vyhraniť, aby získali teda voličov, tak sa aj pohádajú. A potom, keď príde zrazu zmena, tak sa vedia rýchlejšie udobriť, urobia nejaké tie hrubé čiary alebo zmenia retoriku. A možno na toto sa spoliehajú niektoré tie strany v opozícii, že potom teda zmeníme retoriku a nejak sa podohadujeme, aby sme ten výsledok zadovážili. Opäť, ja si myslím, že to nie je správna taktika. Ja by som takú nevolil, a my ani ako strana takú demokrati nevolíme, ale vieme rozumieť a preto mi to dáva istú nádej, že politicky strany, ktoré dnes si nevedia možno prísť tej opozícii na meno, budú vedieť spolupracovať. Ale tam je to B, to riziko, že ako silná tá spolupráca bude. A tam je veľmi dôležitý práve ten tlak spoločnosti, aby aj oni cítili, že majú spolu sa rozprávať. Ja si myslím, že do veľkej miery občania na námestiach pomohli opozícii, že sa viacej začala spolu rozprávať. Že potrebovali to tí politici počuť z tých námestí, aby sa preto odvážili, lebo vtedy si za to vysvetlili, že aha, tak aj naši voliči to chcú. Ale áno, vidím tam takú zatiaľ krátkozrakosť. Na druhej strane my budeme určite robiť všetko preto, tí, ktorí máme tú skúsenosť, tú bolestnú skúsenosť z toho, aké to vládnutie bolo, keď sme rozhádaní, tak budeme stále tvrdiť a hovoriť aj tým našim kolegom v opozícii, prosím vás pekne, toto naozaj nestojí za to. Ak budete mať vy o 2 mandáty viac, len preto, že tu teraz robíte, že sa tu medzi sebou štiepite, tak tie 2 mandáty za to naozaj nestoja. Lebo riskuje sa, že stratíme 10 mandátov všetci spolu, ktoré môžu chýbať. A preto z tej kratšej cesty späť v tomto momente môžeme len takto apelovať. Ja dúfam, že po tých komunálnych voľbách, už bude 3/4 roka do volieb, sa začne seriózna debata verejná, aby sme dali občanom ponuku. Lebo ja, keď cestujem po Slovensku, počúvam od ľudí. Prosím vás pekne, a čo idete urobiť s tou ekonomikou? Lebo to nemôže byť o tom, že vy predstavíte také riešenie, vy také. Však to počujeme, áno. Páčia sa nám viaceré z nich, alebo možno aj všetky, ale na ktorom sa dohodnete. A takáto seriózna debata by mala byť, lebo opäť, vrátim sa do Českej republiky, toto ste vy, ešte keď ste boli v opozícii, urobili, že ste mali istú dohodu na konkrétnych veciach a to je tá domáca úloha, ktorú si musíme splniť, tak verím tomu, že po komunálnych voľbách príde ten čas. Témou okrem iného dnešnej diskusie sú aj útoky na právny štát, pričom práve Robertovi Ficovi sa podarilo úplne rozložiť nezávislosť verejnoprávnych médií na Slovensku, čo je zároveň aj to, čo sa snaží Andrej Babiš momentálne v Českej republike. Nástrojom na to sú už aj spomínané koncesionárske poplatky, ktoré sa plánujú ponovom zrušiť v Českej republike. Tie boli však zrušené práve za vašej vlády
avšak s fixne sa stanovenou sumou HDP, ktorá musela ísť na ich fungovanie. Keď sa na to pozeráte teraz spätne z tejto pozície, v ktorej sme teraz, ako vy hodnotíte súčasnú situáciu v slovenských verejnoprávnych médiách, odkedy sa zrušili teda koncesionárske poplatky po dnešok, a bol to teda dobrý krok z vašej strany ako vlády zrušiť tieto koncesionárske poplatky? Vyjadrím sa k obidvom, ale začnem, ak dovolíte, tým právnym štátom. A tu je tá dobrá správa, že v rámci opozície, čo sa týka návratu právneho štátu, je veľký konsenzus. Dokonca už aj na, by som povedal, opatreniach. Zahranično-politicky tiež. Čiže máme nejakú tú domácu úlohu hotovú. V tej ekonomike bude to treba ešte dotiahnuť. Ale to je, aby sme aj niečo pozitívne tuto si dnes zobrali domov. Čo sa týka tých koncesionárskych poplatkov, no, myslím si, že je vidieť, a toto je dobrý príklad pre Českú republiku, že môžeme aj my teda isté svetlo svietiť do Českej republiky, že prosím vás, nechoďte tou našou cestou, dá sa povedať momentálne politicky v ničom. A druhá vec, tie koncesionárske poplatky boli zrušené na žiadosť strany Slobody Solidarity, lebo však dlhé to boli téma Richarda Sulíka, on myslím, že dokonca ešte keď v roku 2009 kandidoval prvýkrát do parlamentu, tak to bola jeho silná téma. Nepodarilo sa mu to presadiť a využil ten moment, ktorý bol veľmi nešťastný, lebo my už sme boli padnutá vláda a potrebovali sme schváliť rozpočet. A žiaľ, teda Richard Sulík sa rozhodol, že povalí moju vládu, otcu mi slúbil, že nikdy moju vládu nepovalí, ale tak to urobil so Smerom aj s Hlasom. No a on potom hovoril, že on zahlasuje za ten rozpočet iba vtedy, ak zrušíme koncesionárske poplatky. My sme povedali, Richard, ale v tom rozpočte je pomoc občanom v energetickej kríze, pretože viete, že na Slovensku máme na celý rok vždycky určené fixné ceny energií, plynu, kúrenia aj elektriny. A od roku 2023 to malo udreť tá tsunami cenová na domácnosti. A my sme vtedy, vlastne sa nám podarilo ešte na jeseň 22 vybaviť s Európskou komisiou, že 1,4 miliardy použijeme na to, aby táto tsunami neudrela na vás. Lebo to by boli 400-500%, štvornásobné ceny energie a podobne, to by bolo neúnosné. Takže my sme vlastne vyčlenili 250 eur na domácnosť na mesiac, na každý mesiac na to, aby tie domácnosti neboli zasiahnuté touto tsunami. Ale to by sa stalo, to sa mohlo stať iba za podmienky, že bude schválený rozpočet. Ak by rozpočet schválený nebol, tak máme padnutú vládu, máme otázku, otvorenú ústavu, že či teda budú predčasné voľby, nebudú, lebo bol problém. Ústava to nevyhnutne nedovolovala, takže trebalo zmeniť ústavu. Na to sa trebalo dohodnúť, čiže ďalšia politická neistota a do toho by bol úplný chaos z hľadiska energií. To by Robert Fico vyhral tak, jak v 2012. 44% a vládol by dneska sám. Takže áno, museli sme obetovať tie koncesionárske poplatky, ale sme povedali, dajme tam 0,17% HDP, čiže fixné číslo, ktoré garantuje lepší rozpočet, ako mali predchádzajúci. Čiže nie je to, čo urobili v Českej republike, že im dali 24. rok, ale my sme dali vyšší rozpočet. Treba povedať, že u nás na Slovensku tie koncesionárske poplatky dlhé roky neboli zvyšované a Slovenská televízia rozhlas boli podvyživené pravidelne. A vláda mala takúže zmluvu so Slovenským rozhlasom a televíziou, kde doplňala to, čo im chýbalo. Takže toto si Robert Fico nechal ako nástroj, vždy to tam mal, aby mohol takým spôsobom ešte mať aspoň akú takú moc trochu nad televíziou a rozhlasom. Toto ste vy nemali, ja si pamätám, že som sa pravidelne rozprával s riaditeľom našej televízie, ktorý hovoril, že závidí Českej republike ten mechanizmus, ktorý ste mali a bol rád, že ste to aj vtedy zvýšili a ten rozpočet, ktorý Česká televízia a rozhlas mali. Oni mi hovorili, že viete, oni nakúpili toľko vybavenia, oni sú niekde úplne inde. Vás porovnávali s BBC, CNN, produkčne, kvalitou a to bolo vďaka rozpočtu, ktorý ste mali garantovaný práve tými koncesionárskymi poplatkami. My sme takúto výhodu nemali, lebo hovorím, boli veľmi držané nízko a tým, že neboli valorizované, tak bola tá televízia podvyživená. Takže my sme preto zmenili to aspoň na to HDP 17, čo dávalo na niekoľko rokov aj investičné peniaze pre televíziu. Samozrejme Robert Fico, čo prišiel, hneď zmenil ten zákon na 0,12 a tým pádom zase ju dostal pod svoju moc a musí byť podpisovaný nejaký ďalší dodatok a tým už ich ovláda. Takže to je opäť ďalšie ponaučenie.
My sme to chceli dostať aj do ústavy, ale už nebola tam vôľa vlastne prirodzene, lebo tí politici, ktorí radi zneužívajú médiá na upevňovanie svojej moci, tak nechcú tým médiám dávať väčšiu nezávislosť. Tak teraz by som prešiel k otázkam spoločným. A teda vy ste sa obaja zhodli na tom, že pre demokraciu je veľmi dôležitá tá občianska spoločnosť a občianská angažovanosť. V Česku, naopak v porovnaní so Slovenskom, je výrazne viac, podľa môjho, ale myslím si, že aj všeobecne ľudia si to myslia, všeobecne viacej rozšírená demokratická kultúra, ale napríklad aj kultúra protestu. A teda myslíte si, že aj napriek tomu, že vláda Andreja Babiša posúva tú pomyselnú látku akceptovaného, čo môže byť teda voči demokracii stále vyššie, tak keď naozaj podkope nejakým drastickým spôsobom to demokratické zriadenie v Českej republike, tak výjdu občania do ulic a dajú najavo svoj nesúhlas s týmito krokmi? Do jisté míry to už udělali a budu věřit tomu, že to budou dělat dál, protože to opravdu funguje. Ano, u nás ta vrstva toho, co nazýváme občanskou společností, je ve společnosti jako velmi silná, ale takto. Já chci být velice pozitivní, tak nechci nějak jako být skeptický, ale my si všichni musíme uvědomit, co se odehrává. A já, když jsem poslouchal Edu, tak vlastně, nebo i vaše otázky, tak u nás byla opozice sjednocená. My jsme se nehádali. V mé vládě prakticky jsme se navenek moc nehádali. Tím se to lišilo od těch předcházejících vlád. My jsme dovládli, dobře, jedna strana odešla, ale dovládli jsme s většinou, neměli jsme žádný problém. Do voleb šla koalice Spolu, kterou jsem s kolegy sestavil před volbami 21, které jsme vyhráli. Tady jsme nevyhráli, ale měli jsme přes 23% a nakonec chybělo jako docela málo k tomu, abych znova sestavoval vládu. Stačilo, kdyby se tam nedostali motoristé. To nebyla žádná katastrofální prohra. Ale, a to je to ale, proti nám stojí sjednocené hlasy levice. U nás Andrej Babiš vlastně dokázal sjednotit za hnutím ANO úplně, vlastně skoro, nebo neříkám, že úplně, ale skoro všechny voliče dřívější sociální demokracie, KSČM, kde koho. A proti tomu je tradičně ta středopravicová scéna trošičku roztříštěná. Tak to prostě je. A tak to je jeden moment třeba vnitrostátní, který nemusí být důležitý. A já chci jenom říct, že i když sjednotíte tu opozici, a je to strašně důležité, a je to základní podmínka úspěchu, tak to stejně pořád ještě nemusí stačit. Jo. Když budete mít silnější občanskou společnost, tak to stále ještě nemusí stačit. Důležité, aby v těch volbách ty lidi si řekli, že jim to není jedno. Prostě šli k těm volbám, zavřeli oči, že ti demokratičtí voliči, a to není žádná výčitka, jsou trochu kritičtější. A tohle jste neudělali, a tady jste ještě mohli, a proč jste tam ještě ne, to a tak dál. To jako ty voliči těch radikálních stran to takhle jako to tak úplně nemají. Tak aby ti demokratičtí voliči tohle všechno překonali a řekli si jasně, ten mě vadí, tohle se úplně nepovedlo, ten říká trochu něco jiného a uvědomili si, o co jde. A o co jde? Teď fakt, a teď nestraším, teď jde o demokracii a o svobodu. A nikdy, a to platí pro Českou republiku, pro Slovensko, pro Německo, pro Francii, pro Spojené státy, nikdy od druhé světové války demokracie a svobody nebyly tak ohroženy, jak jsou teď. A kdo tento kontext nevidí, tak se probudí v něčem, v čem se probudit nechce. A toto je strašně podstatné. Takže nestačí ani to, že občas někdo vyjde do ulic. To je fantasticky. Když někdo jde do ulic, vyjádřit fyzicky, s tím já nesouhlasím, úžasný. To je úžasný. Protože to je strašně namáhavý vlastně. To je něco mnohem víc, než když sedím v hospodě nebo u televize a říkám, to je špatně. Jdu do ulic a vyjádřím to o svou osobností. Je to hrozně moc. Je hrozně moc, když se opozice sjednotí. A jsou to všechno jenom základní podmínky pro to, aby jsme si prostě řekli a teď dost. Teď jde fakt o to, jestli už nám ten stát seberou tak, že už pak ani nebudeme moc rozhodovat,
A nebo jestli teď my si řekneme, tohle nechceme tyhle populisty, nechceme ty, a tady ty nám taky moc nevyhovují, ale oni nám garantují to, že bude pokračovat svoboda a demokracie. Toto je strašně důležité. A pokud si toto nebudeme uvědomovat, tak to prohrajeme. Vzpomeňte si na různé země ve 30. letech. Vzpomeňte si na Československo 40. let. Přečtěte si dobový tisk a tak dál. No, kdo by si to představil? A ten Hitler, to nebude tak hrozný. A Gottwald, to je rozumný, co tam vlastně nám nabízejí. Hrůza. Tak toto musíme mít na paměti. A to fakt, nehrozí totalitní režimy, ale hrozí omezování, oslabování demokracie, až se jednou probudíme v něčem, co už demokracie nebude. Tak vážné to je. Aby sme to teda tiež položili do toho slovenského... Radši bych, kdyby se zatleskali za něco fakt pozitivního. Tohle bylo... Jo, ale je dobrý si to uvědomit. Omlouvám se. Aby sme to dali teda aj do toho slovenského kontextu, ako už teda pán profesor Fiala povedal, že je dôležité, aby si tí občania uvedomovali, o čo sa jedná, o čo ide, aby boli angažovaní. Avšak tu na Slovensku už máme tú skúsenosť s tým, že tá látka bola posunutá tak vysoko, že mobilizácia občanov alebo presvedčanie občanov, aby sa pozerali na to objektívne, už je takmer nemožná. A účasti napríklad aj na tých protestoch a tak ďalej sú veľmi nízke. Myslíte si teda, že na Slovensku sa podarí obnoviť tú občiansku angažovanosť a možno inšpirovať sa Českou republikou, aby boli Slováci viacej angažovaní, alebo sa všetko rozhodne až vo voľbách, ktoré budú ďalší rok? Ja myslím, že tá mobilizácia bude nevyhnutná. A áno, viete, to je také, že keď bežíte beh, tak uvažujete, že kedy idete zašprintovať do toho cieľa. Lebo chcete si vypočítať sily. Keď sa rozbehnete šprintovať skôr, tak do toho cieľa ledva dokráčate, alebo môžete pomaly sa musieť plaziť, alebo aj neprídete. Takže toto je podľa mňa, že OK, že teraz sa čaká na to, ja myslím, že čaká sa na tie komunálne voľby, tam budú také tie lokálne šprinty, urobiť čo najlepší výsledok, aj keď si myslím, že to bude také neprehľadné, že nikto z tých komunálnych volieb nebude vedieť povedať, že kto je vlastne globálny víťaz. Budú sa nejaké trendy dať odčítať, ale potom bude treba začať mobilizovať. A potom bude veľmi potrebné práve to taktovanie medzi opozíciou a občianskou spoločnosťou a zdôrazňovanie toho, čo si aj ty teraz, Petr, povedal, pretože ja si myslím, že ľudia hlavne tlieskali aj tej vášni, z ktorou si to povedal, lebo ty tomu veríš a veríš tomu preto, lebo si človek, ktorý má jednak veľa životných skúseností, vyučuješ tieto veci, čiže ak je niekto uveriteľný, že tu nerozpráva len nejaké bojový pokrik, tak si to ty, pretože to máš načítané, naštudované a to je to chytlavé a to je to dôležité, čo si potrebujeme aj my niesť, že my o tú demokraciu naozaj zabojovať musíme. Že tie sociálne siete, tie algoritmy, tí populisti, ktorí využívajú manipulatívne techniky, mňa veľmi zaujalo, čo si povedal, že mašinéria. Ono to je naozaj prešpekulovaná mašinéria. Dneska tí politici sa riadia čisto dátami a majú enormné peniaze na to, aby si na dennej, týždennej báze vyhodnocovali, aké sú nálady v obyvateľstve, čo ich zmení. Púšťajú rôzne, by som povedal, také message, ktoré si merajú, že ako sú chytlavé, či to chytá ten vibe. Ak to chytá, potlačíme viacej. Ak nie, vymeníme niečo iné. Preto aj premiér Fico, a myslím si, že to bude vidieť aj na premiérovi Babišovi, sú schopní takto meniť každý týždeň, prinášať nové veci a starú odhodí. Lebo to je tá mašinéria. Čiže je to o mnoho sofistikovanejší zápas a ak my ho chceme poraziť, nemáme ani toľko zdrojov, ani my ako opozícia, ani občianská spoločnosť, tak musíme byť o mnoho zomknutejší a musíme vytvoriť tú nádej, to, čo sa podarilo svojím spôsobom v tom maďarskom scenáre. Takže toto je tá cesta, ktorá nás čaká a tá mobilizácia podľa mňa sa začne niekedy po Vianociach, po Novom roku a potom to treba rozbehnúť a ukazovať na tie najdôležitejšie jednak zlyhania tejto vlády, aj z hľadiska toho, že ľudia majú hlbšie do peňaženky, demaskovať ich. Prosím vás pekne, vy ste hovorili, že rožok bude stať 8 centov hneď ako nastúpite do vlády. Ani náhodou sa k tomu cena nepriblížila rožku počas celého vašeho volebného obdobia. Potom cena benzínu, všetky tieto konkrétne hmatateľné veci bude treba jednoducho pomenovávať a zároveň, áno,
Občania nech idú do ulic a vyjadria. Ale tam potom treba aj vydržať v tých uliciach. Že to bude, a tie môžu byť možno až tesne pred voľbami, ale však to bude na rozhodnutie občanov. My politici, nás není toľko ako občanov, takže je to na vás. A my samozrejme chceme v tom zápase zabojovať spolu. A samozrejme budeme obviňovaní, však si spomente, my na Slovensku sme tu totiž mali, aby si rozumel, gruzínsky púč a ja neviem, ukrajinský a hentaký a onaký, všetci tu už boli, čo tu robili všelijaké puče, takže proste katastrofa. Takže viem si predstaviť, že takéto príde z tej druhej strany, ale už budeme na to pripravení a musíme ich vedieť demaskovať. Ale zase aj voči tým voličom koalície je dôležité, aby sme boli slušní. Lebo oni nie sú na vine. Na vine sú primárne tí politici a na nich to treba mieriť. Tiež by sme v tejto diskusii chceli radi počuť aj vaše otázky a preto teraz dávam tiež priestor. Ak sa chcete čokoľvek spýtať oboch pánov, tak sa kľudne teraz prihláste. Donesieme vám mikrofón. Dobrý deň. Ja by som rád nadviazal na to, čo vy ste práve povedali, že by bolo veľmi super, keby sa slovenská spoločnosť zmobilizovala, aby sme sa my vydali na nejakú cestu, ktorá sa práve odohrala aj v Maďarsku. Vidíte vy nejakú cestu k tomu, aby sa bežný Slovák, ktorý je silne konzervatívny, strašne sa bojí progresivizmu, všetkého, proste slovo PS, tak bežného Slováka proste napne, pre ňoho je sympatická republika, myšlienky republiky a počúva hlavne populistické reči, ktoré Fico veľmi rád rozpráva a potom tie voľby dopadajú tak, ako dopadajú. Vidíte vy nejakú stratégiu, ako túto situáciu zmeniť? Ďakujem. Áno, myslím si, že nesmieme v prvom rade podceňovať emóciu občanov. Robert Fico z toho ťaží. Dnes tá politika je silne emočná. Preto aj častokrát my, keď sa prihovárame, by som povedal, že k mysli ľudí, tak na konci dňa strach je výrazne silnejšia emócia ako rácio. A to môžeme povedať aj my o sebe. To není, že teraz by sme vedeli povedať, že istá časť populácie je taká. Nie, na každého tie emócie dokážu, keď sú silno zmobilizované, dokážu prevážiť aj ten racionálne rozhodnutie. Čiže netreba podceňovať a ja si uvedomujem, že jedna z takých chýb našeho vládnutia bola, že sme si úplne neuvedomovali, že tá emócia má takú veľkú váhu. Že my sme vysvetľovali racionálne veci. Ale my sme mali hovoriť aj emočne. My potrebujeme ľudí osloviť, že to myslíme naozaj s nimi úprimne a dobre a potom k tomu dať aj tie argumenty. Takže nepodceňovať ich emóciu, vysvetľovať im, prečo sa nemusia báť tých scenárov, ktorých sa boja, ktorým Robert Fico a jeho kolegovia v koalícii vytieňujú, lebo to sú utopistické scenáre. Veď povedzme si na rovinu, neviem, koľko ste tu dnes zaočkovaní proti covidu, ale my sme mali byť všetci mŕtvi. Lebo povedali, že do 3 rokov a očkovanie bolo v 21. My už sme dneska tu nemali byť na svete, ale to už sa nikto k tomu nechce vrátiť. A toto sú presne tie príklady, treba povedať. A strašne vám s ďalšou utopiou, ktorá sa nestane. Tak ako sa nestalo, že sme neni mŕtvi kvôli očkovaniu, tak sa nestane ani to, ani to, ani to. To je prvá vec. Druhá vec je, že presne tá mobilizácia a musí tu byť tá snehová guľa. Lebo svojím spôsobom aj v tom roku 2020 občania sa na poslednú chvíľu rozhodli vo voľbách, nejakým spôsobom to tak postupne gradovalo. A to je prirodzená taká vlastnosť, že mnohí sú takí váhaví, že si nechávajú otvorené pozície, ako sa tomu hovorí. Čiže sú presvedčení voliči, skalní, ale v prieskumoch sa neukazuje nerozhodnutých a tých je vždycky počas medzi voľbami, v medzivolebnom období, je okolo 30%. A tí čakajú práve na to, ako to bude. A preto bude dôležité, aby tá opozícia vyslala ten signál a dala ten efekt snehovej gule, lebo vtedy aj tí nerozhodnúci povedia, a idem to tam, hodím to do tej väčšej kopy. Dávajú zrozumiteľnú ponuku, sú zjednotení, sú alternatívou. To je ďalšia vec, ktorú Robert Fico často používa. Však sa pozrite, oni nie sú alternatívou.
My musíme ukázať, že vieme byť alternatívou, lebo sa vieme dohodnúť, vieme spolupracovať a vieme vám povedať, že toto za 4 roky urobíme. A nemusí to byť 100 strán, ani 100 bodov. Potrebuje to byť základné veci, aby sme zvrátili ten trend úpadku hospodárstva, života, kvality života na Slovensku. Takže toto sú podľa mňa parametre, ktoré keď urobíme, tak aj ten volič, ktorý je tlačený do toho, že ten konzervativizmus a jedno s druhým, zrazu pochopí, že tá peňaženka je na konci dňa. To, čo zaplatím, to sú tie veci, ktoré tu budú rozhodovať. A my ako Slovensko za tie 4 roky budeme mať teda veľa čo robiť na to, aby sme tú kvalitu života zdvihli z toho dna, ktoré sa preráža každým mesiacom nižšie a nižšie. A to myslím, že bude aj veľmi také pozbudenie pre ľudí, ktorí majú veľa strachu a si povedia, dobre, super, nemusím sa týchto báť, lebo nie sú to tí bubákovia, o ktorých mi to tu rozprávajú. Ja by som možno ešte aj otázku vám dal priamo aj do toho českého kontextu, ale ak máte kľudne niečo doplniť, kľudne môžete. Já jsem ani nechtěl z českého kontextu, ale trošku obecně. Vy jste popsal jako člověka, který je konzervativní, bojí se všeho nového. Vlastně to je dnes velmi typické. A je to typické proto, že zažíváme kromě toho ohrožení demokracie zvnějšku a zevnitř, o kterém jsem tady trošku mluvil, i neskutečně rychlou proměnu věcí kolem nás, včetně komunikace, politické komunikace, ale třeba technologií a dalších věcí. Lidi jsou hrozně znejistěni. Kousek od nás je válka, zažili covid, to nikdo nečekal, rozpadají se euroatlantické vztahy, na které prostě všichni tady byli zvyklí desítky let. Tak bych mohl pokračovat. Umělá inteligence, teď to nechci to téma otevírat, ta do několika let změní strukturu povolání a bude mít zásadní vliv na společnost. A tohle všechno lidi znejisťuje. A docela logicky. Oni ani nemusí být úplně konzervativní, prostě nestíhají ty změny vnímat, akceptovat, srovnat se s nimi. Je to přirozené. Nikdy v historii lidstva se změny neodehrávaly tak strašně rychle, v jedné generaci, takovým razantním způsobem. Takže se není co divit, že vlastně i když máme, nikdy se lidi taky neměli tak dobře v průměru, jak se mají dneska. Nikdy v historii nikde se lidi neměli tak dobře, jak se mají dneska v Evropě, v Evropské unii. A stejně jsou nespokojení. Jo? A je to do jisté míry tady tímto. Ale upřímně řečeno, tohle fakt nevyhraje jenom politika. A já se omlouvám, toto politik nemá říkat, ale já jsem ten už jenom občan a trochu politik, tak si to můžu dovolit. A politolog, jak jsem říkal, je už několikrát veřejný intelektuál, tak můžu říkat nepříjemné věci. Kdykoliv se vykašlete na to přesvědčovat svého souseda o tom, že věří nesmyslu, kdykoliv se vykašlete na to vysvětlovat svému spoluzaměstnanci, že to, co říká, co si někde přečetl, co mu přišlo večer mailem, je nesmysl. Kdykoliv se vykašlete na to, abyste svému dědečkovi, babičce řekli, ale takhle to není. To je jinak a tohoto se neboj a to funguje takhle. Kdykoliv nad tím mávnete rukou a řeknete si, jo, to nevadí, to se nějak srovná, tak vlastně škodíte té demokracii a škodíte tomu sami sobě, že to jednou bude lepší. My to fakt sami tohle nevyhrajeme. V České republice se u vás je to asi jinak, ale v České republice mezi táborem dnešní vlády a táborem dnešní opozice za posledních 8 let nebo 10 let prakticky neprobíhá transfer hlasů. Ta společnost je prostě rozdělená a zůstává rozdělená. A ta jedna část prostě je připravena a to je pořád dokola. Jo? Věřit tomu, že očkování škodí a věřit tomu, že za Ukrajinu může Západ a ne Rusko. A věřit tady takovýmto věcem. Ale prostě to se nedá vyhrát jenom tak, že my budeme přesvědčivější. Musíme být přesvědčivější. Jsem udělal úplně stejnou chybu, o které mluví Edo. Já jsem sázel na racionální tu a do toho musí přijít hodně emocí. Ta doba je taková, je to tak.
Musíme využívat sociální sítě naplno. Já to teď dělám, protože je to způsob komunikace. Neohrnovat nad tím nos. Prostě dneska minimálně polovinu informací, víc o politice lidi získávají z sociálních sítí, ne z médií. Tohle všechno musíme dělat. Ale současně je potřeba, abyste vy, každý z vás kolem sebe, prostě si dali tu práci, s těma lidma mluvili a přesvědčovali je. Vy, pokud jste oblíbený v kolektivu, jak se říkalo, vy, pokud jste oblíbený šéf zaměstnání, vy, pokud jste respektovaný lékař, tak vaše slovo, když řeknete, ale to je jinak, tak je vlastně důvěryhodnější než slovo politika. A proto já říkám, musíme tohle všechno dělat dohromady, jinak to nepůjde. Jo, je to náročné, ono je hezčí si říct, že jak ty politici a ten je blbej a ten to nezvládl a ten mluví moc akademicky a ten mluví moc to je špatně. Ne, je to fakt na nás všech, jinak se to prostě nezmění. Ja ešte môžem jednu poslednú vec a pozerám sa na vás, ktorí ste položili tú otázku. Mladý človek. Ja teraz veľa cestujem po Európe a často sa ľudia vracajú, keď spomeniem Slovensko, tak samozrejme prvé si povzduchnú nad našim premiérom Robertom Ficom a chytajú sa za hlavu, že čo sa vám to tam deje. Ale druhé, čo mi často dávajú za príklad ako Československo, že ako sme boli schopní vlastne tá nežná revolúcia, ako sa udiala. A ja som si uvedomil, že takým pozitívnym príkladom, tým spúšťačom toho boli mladí ľudia. A keď sa pozriete, teraz som sa stretol s nejakými Albáncami, práve som bol v Berlíne minulý týždeň, a mi hovorí, že v Albánsku teraz tie protesty sú tiež primárne mladí ľudia. V Nepále viete, že prišlo k zmene vlády, tamto mladí ľudia naštartovali, sa vzopreli tej vláde, ktorá tam bola. A toto je podľa mňa veľmi silná devíza. Ja to chcem aj vás povzbudiť, že vy budete ten ako keby rozhodujúci hráč, ktorý keď sa tí mladí, lebo vy mladí ľudia máte neskutočnú energiu v sebe. To je proste prirodzené. A vy sa viete aj natchnúť, zmobilizovať a vy, ak pridáte do celej tej mobilizácie práve tú vašu dynamiku, tak si myslím, že to môže byť naozaj ten rozdielový hráč, ktorý aj v tých ďalších voľbách. Chcem vás pozbudiť. Ja som rád, že tu vidím mladé tváre aj z rôznych strán, ktoré poznám a my tu máme aj mladých demokratov sme založili, lebo je to pre nás dôležité a vidíme, že chceme konkurovať, však na konci dňa Smer, Republika tiež investuje veľa do oslovania mladých. Ale tento zápas je dôležitý a najviac dôverujú mladí svojim priateľom a rovesníkom. Takže prosím, bojujme tento zápas, ktorý aj Peter povedal, že nemávnite nad tým rukou. My musíme prinajmenšom vyvažovať tú verejnú debatu, ale verím tomu, že to príde aj do toho, že prevážime ju a hlavne medzi tými mladými. Takže moja prosba na vás, hoci to nie je odpoveď na otázku, prosím, poďte s nami zabojovať a strhnite mladých ľudí, aby sme si tú demokraciu na konci dňa udržali pre vás. Teda tiež priestor na ďalšie otázky, ktoré sú? No, ja by som sa opýtala, momentík, pána Hegera. Mne nie je moc jasné postoje dvoch politikov. Jedným je pán Krajniak, ktorý je taký ultrakonzervatívny a vidí v liberárovi väčšieho nepriateľa ako v človeku, ktorý rozvracia štát a demokraciu. A on teraz aktuálne má takú teóriu, že zjednotia sa tieto konzervatívne strany, že teda vyvstane premiér, čo by nebolo, teda čo nie až také deštruktívne, ale to B, ktoré povedal, že ak budú nejakí ľudia chýbať, že on radšej pozve 10 ľudí z Hlasu, ako by to mali byť progresívci. Tak to je jedna vec, ktorú nemôžem pochopiť. A druhá vec, ktorú nemôžem pochopiť, že prečo predseda PS nechce spolupracovať s Igorom Matovičom. Či je to obava konkurencie, alebo skutočne si myslí, že sa nedá. Či tomu verí, čo hovorí. Toto je jednak veľmi dobrá osobná otázka a druhá aj taká politologická, aby sme trošku aj Petrové skúsenosti dostali do obrazu a môže si to tu na Slovensku dovoliť tak politologicky trošku. Ale čiže, viete, tí politici naozaj, ja som v politike od roku 2016, čiže stále sa tak cítim, že som jednou nohou ešte ani nie úplne v tej politike, že nie som ten profesionálny politik, ja som nevyrástol ako profesionálny politik, som robil iné veci a do politiky som išiel preto, lebo som si hovoril, že poďme priniesť práve že takú normálnosť a dajme tie stratégie trochu bokom a poďme sa naozaj pozrieť, ako tí ľudia žijú. A
A preto dodnes žijem v paneláku, 4 deti a tak ďalej. Čiže chcem byť blízko k tým ľuďom. Chodím do potravín, do Lidla, teda tu môžeme urobiť reklamu, máme ho blízko. Tak je človek naučený. Ale čo chcem povedať je, že tí politici proste, keď sa ocitnete v politike a vy, keby ste sa ocitli v politike, zistíte, že oni tak hľadajú teda tie stratégie. Že čo zabere. A ja aj Milana Krajniaka si myslím, že on je homopolitikus, čiže on stále myslí politicky, však on je od svojich, 15 rokov v politike, ešte v tej mládeži nejakej, neviem, či to bola kresťansko-demokratická alebo aká. No a on rozmýšľal nad tým, že dobre, čo by sme vymysleli, akú teda teraz retoriku, ktorá by sa mohla chytiť. Teraz sa začal rozprávať o tom, že tak poďme ako konzervatívny blok, že skúsime, čo to spraví, že či to zabere. Takže to teraz testujú. Tiež som to postrehol, že niečo takéto zaznelo. A uvidíme, keď sa to nechytí teraz najbližší týždeň, 2, tak o 2 týždne môžete čakať zase niečo iné alebo podobne. Takže tak sa na to nejak teraz pozerám, že sa to bude testovať a uvidíme. Ďalšia vec je tá, že vidia, že časť Slovenska vďaka Robertovi Ficovi a jeho poctivej komunikačnej práce naočkoval ľudí v tom zmysle, že keď počujú progresívne Slovensko, tak normálne majú nočnú moru. Lebo toto Robert Fico vštepuje. On, viete, politik, keď chce mať úspech, musí najprv vytvoriť nepriateľa. Keď ho nemá, musí ho imaginárne vytvoriť. Čiže Robert Fico vytvoril strašiaka z progresívneho Slovensku, aby potom mohol povedať, že aj ja vás pred ním ochránim. Lebo to je tá politická taktika. Povedať, že ja vás ochránim pred nepriateľom. A vtedy ten strach, vtedy tá emócia je autentická. A povie si, my toho Fica, hoci ho nemáme radi, kradne, ja neviem čo všetko, ale on nás ochráni, lebo je v tom najautentickejší. Takže toto je tá taktika za tým a preto tí politici rozmýšľajú nad tým, že dobre, vstúpim teraz, ja niekde sa tam do toho postavím a idem vytvoriť nejaký iný smer komunikácie. Toto začnete dostávať facky z obidvoch strán, lebo ste zrazu niečo iné začali tvrdiť a musíte si byť istí, že viete na to získať väčšinu. A dnes preto tá retorika politikov je taká, ako keby stále sa točia okolo svojho, lebo sa boja stratiť pozíciu. Boja sa zariskovať. Ale dnes potrebujeme zariskovať. A áno, to si dnes môžu dovoliť menšie strany, môžu byť autentickejšie, môžu komunikovať, lebo nemajú čo stratiť, presne tak. A v tomto zase sa snažíme opäť my do toho vstupovať a byť niekde medzi a povedať, ľudia, nebláznite. Áno, stojí nás to, niekedy nám padnú kvôli tomu percentá a tak ďalej, ale robíme to pre dobro toho celku. A na konci dňa veríme, že sa nejako dohodneme. Takže táto debata bude ešte takto prebiehať, lebo sa zisťuje, že čo to urobí s voličmi. A ako to na tých voličov zapôsobí. Ale už, povedzme, po tom januári, tam už budú mať všetci natestované a už budú vsádzať na nejakú stratégiu. Ja len verím, že to bude stratégia spoločného postupu. Lebo to potrebujeme, aby sme potom získali práve aj tých nerozhodnutých, že poďte s nami, verte nám, vieme tú krajinu proste riadiť lepšie ako to, čo tu robil Robert Fico za posledných 16 rokov. Priestor na ďalšiu otázku z publika. Ďakujem pekne. Chcem ešte raz vás privítať, pán Periner, taký Masaryk je môjim vzorom a od vás to vyžaruje vlastne. Prezident Masaryk, prvý Československá, vy tú retoriku, aj ten slovný prejav máte, ako on mal, takže ešte raz vás chcem privítať. Ja sa chcem teraz dostať trošku inde, čo by mohlo byť tým stmelovacím faktorom, a to je to trošku nešťastné referendum, ktoré ste spustili. Ja som mal obave, podpísal som vám to, ale teraz vidím, že tí vaši kolegovia z tých opozičných strán moc sa k tomu nehlásia. A hovoria, že 10 miliónov spláchnutých. Keby, už keď to je spustené, tých 10 miliónov bude aj tak spláchnutých. Hovoria, že teda ten plat doživotný toho Fica by bol menej, ako bude stáť to referendum. Ale už keď to je, to referendum, tak možno s tými kolegami si sadnúť a teda poďme ukázať, že nechceme, či prebiehajú takéto stretnutia pri večeri a či je šanca, že by sa prihlásili k tomu a ukážme. Prezident tomu nefandí, dal to na leto, ale napriek tomu, keby sa to podarilo, tak to bolo úžasné. No, pri tom referende, ja teda pár vecí. To je mechanizmus a pomôžem si, som dneska videl nejaké také videjka Roberta Fica, jak ešte keď bol v opozícii, tak hovoril, že proste je psiou povinnosťou, aby všetci traja ústavní činitelia išli k referendu. Tak teraz to nejako netvrdí. A podobné veci.
Viete, to referendum je nástroj občanov. My keby sme ako strana demokrati chceli, že pán prezident, tak sme 1200 členná strana, vypíšte prosím referendum. Tak zasmial, pozrel, že chlapci, akože ste si istí, že toto chcete mi povedať. Ale my sme chodili po uliciach a občania 384 000 podpisov. Ľudia to chceli. A ctíme si teda ten nástroj, alebo nie? Čiže ja by som nenazýval žiadne referendum v tomto momente, že nešťastné, ale druhá vec je tá, že progresívne Slovensko, si myslím, že ďakujeme za spoluprácu, podielajú sa na tom a to je dosť veľký signál. A potešil ma ten prieskum, až si tak hovorím, že že 40% by chcelo prísť. No kiež by to tak bolo. 40%, kiež by to tak bolo, ale záleží to aj na nás, lebo keď my sa budeme vyjadrovať, viete, to je presne to, Robert Fico čo potrebuje. Aby sme my sa odhovárali od akéhokoľvek nástroju, ktorý mu proste takto dáva poza uši. A to si píšte každý politik. Keby videl, keď Robert Fico uvidí, že bola 40% na účasť, kiež by taká bola, no tak vám poviem, že sa mu rozklepú kolena a teda začnú inak šrotovať stratégie, ale tá nervozita, on potrebuje mať nervozitu za svojím, lebo keď je niekto nervózny, robí chyby. Takže ak my budeme pomáhať Robertovi Ficovi v tom, že máme tu nástroj, ktorý o 3 týždne mu môžeme či už zobrať rentu, alebo mu jasne ukázať, že pán premiér, vám tá renta ani náhodou nepatrí. Tak a my sa ideme od toho odhovárať. Proste ľudia podpísali, my sme to museli odozdať, však teda nevyzbierate 384 000 podpisov, necháte to tak, že neodozdáte. Takže áno, bol to riskantný krok, ale to je presne to, čo sme povedali. My sme ochotní riskovať, my sme ochotní robiť proste mobilizáciu, lebo tie protesty na tých námestiach prichádzali, odchádzali. A Robert Fico sa na tom tak smial, že je vás koľko, 15 000, 22 000, 35 000 a zase 10 000 a 5 000. No dobre, dajte mi vedieť, keď vás bude 800 000. Kto by tomu veril, že na Slovensku môže byť, že? Tak sme urobili niečo iné, invazívne. A áno, dneska počúvame presne nešťastné, také, onaké. Priatelia, my to myslíme so Slovenskom vážne. Akože my kľudne, a už dostaneme ďalšie pozaucho, dajte nám, jasné, naložte nám na ten hrb. Ale aspoň sa tu snažíme proste rozhýbať tú verejnosť. A ukázať tomu Ficovi, že vieš čo, budeme proti tebe bojovať. Aj keď za to máme byť potupovaní, oplúvaní, čokoľvek, lebo proste nechceme, aby nám tie deti odchádzali zo Slovenska. Dneska som bol vybavovať niečo, v rámci, mamička mi zomrela a musel som niečo po úradoch behať. Pani mi hovorí v Bratislave, prosím vás pekne, držte spolu, lebo mne už starší syn odišiel a mladší nechcem, aby mi odišiel. A keď ste politik, to počúvate často, lebo ľudia vás poznajú, vám to rozprávajú. To sa nepočúva dobre. To sa nepočúva dobre. Ja nechcem teraz čo moje, ale ani vaše deti, aby odchádzali. Takže poďme o to zabojovať. Nedovolme Ficovi, aby nás znechutil. Myslím si, že v tomto momente to už je príliš neskoro, ale my ich nevieme presvedčiť. A oni sa rozhodli teda to pomenovať, ako to pomenovali. Ale je to aj na vás, akože to spoločne. Hovorím, Progresívne Slovensko to podporilo, za to, že sme veľmi vďační a budeme rádi, kdokoľvek sa k tomu pridá. Já jenom, kdyby náhodou, ale přece jenom někdo třeba na chvilku odešel ze Slovenska k nám, třeba do Brna. Já mám totiž, vážně, já mám úplně fantastický studenty ze Slovenska na Masarykové univerzitě, jsou fakt skvělí, tak my jsme za ně hrozně rádi, tak to se omlouvám. Já vím, že to nezní úplně tebe dobře. nepovedali, že ty vlastně učíš na slovenskej, najväčšej slovenskej univerzite, lebo to sa tu na Slovensku hovorí, že najlepšia slovenská univerzita je v Brně. Ale to jsou fakt výborní studenti a myslím, že to všem prospívá. Já vím, že pak jako je tam trochu problém, že ne všichni se vrátí, ale třeba to, že vlastně se tam u nás zvyšuje ta konkurence. Oni jsou vlastně tím pádem v lepším prostředí a naši studenti jsou v konkurenčnějším prostředí. To je fakt jako dobrý, jo? Takže to bych chtěl pochválit. Jinak já si strašně užívám debaty, kde nemusím odpovědět na všechny otázky a některým vůbec ani nerozumím, což mě připadá jako úplně fantasticky. Chtěl jsem poděkovat za toho Masaryka. No, já jsem z té Masarykové univerzity, byl jsem rektor Masarykové univerzity. To by bylo, aby ten Masaryk tam nebyl nějak cítit. Ale chtěl jsem říct jako jinou věc. Já mám Masaryka hrozně rád, strašně si ho vážím. A to ne, že bych ze vším souhlasil, co kdy napsal, ale jako, nebo řekl, ale je to úžasná osobnost. A v jedné věci, která se trochu zapomíná. My ho všichni si tak pamatujeme jako toho prezidenta Československa, ten tatíček a trochu jako vlastně takový ten demokratický císař. Jo? Ale to, co je na něm fantastické, je ten jeho život předtím, kdy on se vlastně nebál
když nějaké věci věřil, nebo ji racionálně rozpoznal, vědecky dospěl k tomu, že to taky je, tak se nebál jít proti většině. A to mi fakt na to zapomínáme. A bylo to těžké. Vezměte si spor o rukopisy, jak se tam Masaryk postavil, Královéhradecký. Vzpomeňte si na Hilsneriádu, jak statečně stál prostě zatím, aby se to vyšetřilo, aby Židi nebyli jen tak paušálně označeni. A spousta dalších věcí. Mimochodem, teď on ani nemohl kolikrát přednášet, jak proti němu protestovali studenti. Byl úplně v menšině, stejně když šel do exilu a věřil tomu, že už se Rakousko nedá zachránit, začal pracovat na vytvoření samostatného státu. Taky byl v menšině i mezi českými politiky. Mnohokrát v životě byl v menšině, ale věřil v určité hodnoty, věřil ve vědecké poznání, což dneska mimochodem se v té společnosti taky různě vytrácí, v racionalitu, v rozum a věřil v demokratické hodnoty. A nebál se stát proti většině. To si myslím, že je, v tom je třeba pro mě Masaryk fakt inspirativní. Takže mě někdy nevadí, když mám menšinové názory, akorát mě štve, že mám v politice, to pak není úplně ono. Tak možno nemám dobre, už. Okay. Chcem sa spýtať, nadviazať na tú otázku prvú, ktorú tu zadal študent pravdepodobne. Týka sa politickej zodpovednosti, lebo dávate, alebo zdieľate názor, že občan sa má rozprávať s druhým občanom v dnešnej tekutej, polarizovanej postfaktickej dobe. A zamýšľam sa nad tým, že predsa to nespadlo z neba. Táto polarizovaná spoločnosť má svoje základy, steny, okná, strechu, komín. Čiže vznikala x rokov a smerujem k tomu, že predsa budovali toto politici. Ako spoločnosť došla k situácii, že každý má pocit, že má názor a keď sa stretnú dvaja, takže to je pravda. A zrazu vidíme, že máme diskutovať spolu a je to takmer nemožné. A vy nám hovoríte, že toto je tá cesta, ale pritom to je politická zodpovednosť, že to vznikalo x rokov politickými rozhodnutiami, ktoré napríklad robili terčov z Rómov, LGBTI osôb, ľudí na úteku a tak ďalej a tak ďalej. Takže možno to nie je ani otázka, ale je to môj komentár k tomu, že myslím si, že to je celkovo politická zodpovednosť za to, kde spoločnosť je. Aj chápem, že nám hovoríte, že my máme teraz tieto následky niesť v nemožnej takedy diskusii človek proti človeku. A možno toľko komentár na to, že áno, súhlasím, že ten moment diskusie je tu možno jediný, ako tá spoločnosť sa posunie ďalej, ale tiež sa zamýšľam nad politickou zodpovednosťou celého spektra, ktoré tu je. Myslím si, nehovorím teraz len o Slovensku a Čechách, ale je to podľa mňa trend, ktorý sa tu budoval a otázka znie, že prečo vlastne taká situácia vznikla, že naháňajúc politické body sa išlo cez mnohé hranice, cez mnohé, ako by som povedal, mantinely, ktoré vymedzovali nejaký demokratický ráz a zároveň sme sa našli človek proti človeku, alebo my versus oni. Děkuji za tu poznámku, ona je hrozně důležitá, ale já bych tady pokusil bych se vysvětlit, že ta politika to není něco jako samostatného, odděleného od společnosti, co vlastně jenom jednostranně určuje, co se v té společnosti děje. Ona, ta politika, taky vlastně odráží tu společnost a to, co se v té společnosti děje. A já jsem vždycky psal, ještě než jsem byl v politice, já jsem šel do politiky poměrně pozdě, mě bylo vlastně skoro 50. A šel jsem do politiky, protože jsem byl nespokojen s tím, jak vypadá. Takže to máme společné. Jsme prostě od mládí se nezabývali politikou. Mě nikdy nenapadlo, že budu politikem. Ale přijal jsem nějakou občanskou zodpovědnost a říkal jsem si v určité chvíli,
Nestačí o tom psát, nestačí o tom mluvit, nestačí o tom přednášet. Teď je ta příležitost a nutnost jít do toho a dělat to nějakým jiným způsobem. Ale to neříkám, že má dělat každý občan, ale říkám, a říkám to jako občan, ne jako politik, že pokud chceme žít ve společnosti, která je prostě tolerantnější, lepší, kvalitnější, kde prostě se respektuje věda, kde a tak dál, to, o čem jsme tady mluvili, takže proto musíme udělat každý z nás něco a že to prostě nestačí to nechat jenom na politicích. Mimochodem, jeden z problémů české politiky, nevím, jak je to na Slovensku, je, že v určité době, po listopadu 89, od, řekněme, poloviny 90. let, společenské elity začaly dávat ruce pryč od politiky. Politika je špinavá, tomu se nebudu věnovat, já se budu věnovat své profesi a svému podnikání a tady budu úspěšný vědec, lékař a to, ať si dělají nějací politici. Jak to dopadlo? No špatně, protože samozřejmě, když úspěšní lidé nejdou do politiky, tak tam jdou ti, na které to zbylo. A když mluvíme o občanské společnosti, politické strany není nic jiného, než určitá specifická součást občanské společnosti. Tam není jako to příkré dělítko, které v té medializované, zjednodušené debatě často slyšíme my, oni, my normální lidi, tam ti blázni politici, tak to prostě není. A proto já říkám, teď jsme v extrémně vážné době. Teď je mně fakt úplně jedno, jestli ten, s kterým chci spolupracovat v jiné politické straně, má trochu jiný názor na daně. Před 15 lety bych se s ním pohádal do krve, ale teď jde přece o úplně něco jiného, o demokracii, o svobody, o bezpečnost, o příslušnost k západu, úplně o základní věci. A v tu chvíli si myslím, že je tak důležité, aby i občané sváděli kolem sebe ten boj, aby jsme prostě žili v té společnosti, která je lepší. A já vždycky říkám jeden příklad. Říká mě nějaký poluobčan. Ty politici, ty jsou skorumpovaní. A tak, jak tu kvete ta šedá a černá ekonomika, jak to mohli dovolit? A o chvíli později za ním přijde řemeslník a řekne, chcete to na fakturu, nebo to uděláme bokem hotově? Uděláme to bokem hotově, to je jasný, přece se nebudeme dělat problémy. No, ale u takovýchto maličkostí to začíná. Takže strašně záleží na tom, co dělají občané. Je to jako to biblické, jo? Tak vidím ten trám v oku, nevidím, nebo tu třísku a nevidím ten trám u sebe. To je pořád dokola. Takže politika, tak zaprvé, před politikou nemůžete utéct. Nikdy. Nikdy. Kdo si to myslí, nepochopil, jak funguje společnost. Celá lidská společnost je vždycky bude politicky organizovaná. Musí být. Před politikou neutečete. Ovlivňuje váš život. To, jestli mají šanci studovat vaše děti, co chtějí, nebo na co mají talent. To, jak žijete, jestli můžete uplatnit se v podnikání, jestli můžete uplatnit. O všem rozhoduje politika, takže na ní hrozně záleží. Nemůžete ji nechat být. Ale není to nic odtrženého od nás. Je to normálně součást našeho života. Je to hodně podobné jako to, co žijete kolem sebe. A tak, jak kolem vás jsou lidi zlí, tak jsou zlí lidi v politice. Tak, jak kolem vás jsou lidi, kteří dokáží přesvědčit ostatní, takoví jsou v politice. Používají nečestné metody, používají je tam. A prorůstá to tou společností. Takže proto já teď říkám, teď vedeme tak zásadní zápas, je to nepříjemné, mi se taky těžko říká. Teď vedeme tak zásadní zápas, že když to necháme jenom na politicích, i kdyby byli tak dobří, jak jsme my dva s Edou, tak to prostě nedopadne dobře. Tak je to i na vás trošku. Tam vzadu sa... Dobrý deň. Ja by som ešte tak sa opýtal ohľadom toho, že ste vraveli o dôležitosti tej komunikácie medzi ľuďmi. Tak ja by som sa opýtal, že všimol som si taký fenomén, že niektoré skupiny už ako keby začali považovať svoju vzájomnú existenciu ako hrozbu, že napríklad
silne konzervatívne skupiny sa považujú niektoré menšiny za hrozbu voči ich životnému štýlu, alebo naopak tieto menšiny sa musia pozerať cez cestu, či na nich niekto nezaútočí. Čo by ste tak odporúčali práve v týchto situáciách? Ďakujem. Ja môžem začať. Viete, je to strašné, ale to je presne tá stratégia tých politikov, ktorí chcú manipulovať. Pretože rozdeliť, uzavrieť a vytvoriť taký strach, aby sa presne tie skupiny medzi sebou nerozprávali, lebo viete, čo sa stane, keby sa tie skupiny so sebou začali rozprávať? By zistili, že vôbec nie sú také hrozné. Že vôbec nie sú také hrozné. A to je presne to, že však tu oni preto polarizujú a preto ja rád chodím medzi ľudí, ale preto aj nabádam všetkých, rozprávajme sa. Ja nepotrebujem, a keď sa stretnem s ľuďmi, tak oni mi najprv samozrejme vypočujem si, že aký som bol zlý premiér a tak ďalej. Ja to vypočujem, ak teda je niečo také konkrétne, že kde teda som našiel svoju chybu, tak sa ospravedlním a potom sa začnem s nimi normálne rozprávať. Stalo sa mi to takto prednedávnom, tiež taká pani mi začala rozprávať o tom, čo som teda s tým očkovaním všetko narobil. A potom sme odchádzali, v dobrom sme si podali ruku a hovorí, že však vy ste taký vlastne normálny človek. Vy ste až taký strašiek, ako vás vykresľujú. A toto potrebujeme robiť. Lebo na konci dňa my ľudia sa vieme mať radi. Prečo chceme dať zlobe priestor na to, aby nás rozdeľovala? Prečo chceme živiť strach hádkami? Ja sa nechcem hádať o politike. Ja vám rešpektujem, keď máte opačný názor, pokojne ho majte. Ak sa chcete o ňom porozprávať, že mi poviete vy vaše argumenty a ja vám poviem moje a vy ste ochotní moje vypočuť, ako náhle už to ide do hádky, ja vám poviem, viete čo, nejdem sa s vami hádať, lebo na čo? Poprvé zvýšim si tlak, ja už predsa musím po 50-ke dávať pozor trošku na svoje zdravie, ale hlavne bude to zlá emócia. Že prekračujme tie bubliny a doprajme si ísť za človekom z opačnej bubliny. Ja to rád robím. My sme boli v Terchovej, keď sme zbierali to referendum, sme prišli do Terchovej, veľký hudobný festival, sme si tam rozložili stánok a taký pán prišiel, ale že strašne začal kričať. A nadával na všetkých nádaviek, ktoré poznáte, ale na 3 metre. A ja som tak prišiel k nemu, že išiel som bližšie, že však teda ja vás počujem, ale poďte mi povedať viac. A on cúval predo mnou, stále si držal tie 3 metre a stále si držal tú istú intenzitu hlasu. Čiže on v skutočnosti sa nechcel so mnou rozprávať. Tak my sme ho len vypočuli a potom, keď už teda hlasivky ho opustili, tak išiel ďalej, načerpal sily, prišiel o pol hodinu, zase zopakoval to isté kolečko. Ale tým chcem povedať, že my nečakajme na druhých ľudí, ktorí sú nahnevaní, že prinesú rešpekt. Buďme my tí ambasádori rešpektu. Buďme ambasádori tej úcty. Lebo to odzbrojuje. Keď ja priznám, áno, máš iný názor, v pohode. Nebudem ťa presvedčať. A takto poďme lámať tie bubliny, lebo tak môžeme byť protivahou politikom, ktorí to tu budú polarizovať. A ja to za seba určite budem robiť, robíme to aj viacerí v opozícii a to je tá cesta. A je to mravenčia práca. Je to mravenčia práca a kdokoľvek sa k tomu chce pridať, nebojte sa ľudí. Tí ľudia v strachu sú samozrejme vyhecovaní, ale keď si s nimi podáte ruku a porozprávate, tak budete sami cítiť, že aj tie skupiny na konci dňa si nechcú ubližovať. Děkuju, toto je strašně důležité a ty příklady, to je přesně ono. Musíme s lidmi mluvit a lidi musí spolu mluvit navzájem a pak se odbourávají některé předsudky, které prostě tady jsou. Ale já jsem chtěl říct ještě k tomu, chtěl jsem dodat něco jako jiného. Proč je ta komunikace tak důležitá? Proč o tom tak mluvím a třeba ne všichni mě úplně rozumějí nebo se mnou úplně souhlasí, ale my jsme dřív měli společnost, která vlastně vytvářela jeden společný veřejný prostor. Bylo to ještě poměrně donedávna. To neznamená, že jsme všichni měli stejný názor a rozuměli jsme si, to vůbec ne. Ale sdíleli jsme ty základní informace velmi podobné. Prostě jsme je přijímali z médií, ta byla třeba rozrůzněná, bylo jich třeba 10 různých, klíčových, ale všechno to byly zhruba stejné informace. Politici spolu mluvili před novináři a navzájem se museli střetávat v nějakých debatách a tak dál. A jinou formu komunikace ze společnosti neměli. Takže ta společnost sdílela jeden veřejný prostor, který byl srozumitelný. Tohle se v posledních několika letech vytratilo. Díky sociálním sítím, díky jiným věcem. A dneska se politika v řadě zemí dělá ve formě monologu. Ale současně, já nepotřebuji soupeře. Já oslovím lidi na sociálních sítích, ty moje,
A prostě já nepotřebuji ani redaktory. Já když budu dneska do večerního vysílání České televize, tak budu mít 10krát méně sledování, než když dám dobré krátké video na svoje sociální sítě. Tak se ta doba posunula. Ale ta monologizace a to vyjadřování názoru bez korekce, bez redakce, bez protihráče je hrozně vlastně nebezpečné. A tak, jak se tohle stalo na té politické rovině, tak se to děje ve společnosti. Ten veřejný prostor se rozpadá, nezdílíme úplně stejné informace a stejnou, řekněme, interpretaci těch základních věcí. A my si úplně, a to je mimochodem jedno z vysvětlení, proč tak roste populismus a proč tak rostou radikální politické síly. A my úplně nevíme, co s tím. My v sociálních vědách nebo v jiných vědách na to nemáme ještě odpověď. Ta společnost si s tím jako úplně neví rady. Ale já jsem přesvědčen, že jedna z věcí, která tomu fakt může pomoct, je, když spolu navzájem mluvíme a poznáváme se. A pak ještě jedna poznámka, poslední. Strašně důležité se taky uvědomit, že to, co máme, není samozřejmé. Demokracie není samozřejmá ani náhodou. Musíme o ní pořád bojovat. Je to cílový stav, ke kterému směřujeme, blížíme se k němu, nikdy ho úplně nedosáhneme, ale musíme o ně všichni znova a znova bojovat. Svobody, které máme, nejsou samozřejmé. Vůbec ne. A mír taky není samozřejmý. Naopak, to, že máme tak dlouho mír, je docela neobvyklé historicky. A máme ho jenom za určitých podmínek. Ne, že my jsme hodní, takže druzí jsou taky hodní, protože všichni jsou hodní. To je iluze. Jsme dost silní, aby se ti zlí nás báli napadnout. Například. Za svobodu musíte pořád bojovat. Když vám někdo bere kousek, tak se musíte ozývat. Každá generace si musí znova a znova vybojovat svobodu a demokracii. A demokracie je tak křehoučká, jak žádný jiný systém na světě. Neskutečný sociální výkon, nikde se lidi nemají tak dobře, jak v demokracii. Demokracie jsou mírumilovné v principu, ale neskutečně křehké. Takhle. Jsou jedny volby a je demokracie pryč a trvá x let, než se demokracie vrátí. A tohle všechno musíme mít na paměti. A teď jsme v té době zlomu. Prostě tohle je doba zlomu. A buď to budeme mít, demokracii a svobodu, nebo ne. A to, co řekl kdysi Reagan, ono to znělo jako taková hezká věta, že od nesvobody jsme vždycky vzdáleni jenom jednu generaci. To je jednoduše vyjádřená hluboká pravda. Každá generace znova a znova se musí rozhodovat pro demokracii a svobodu, jinak to špatně dopadne. A teď už to není jenom tak, že půjdu volit pár správných stran. Teď je to tak, že svedu i boj se svým okolím o interpretaci světa. Je to nepříjemné, těžké, složité, ale tak to je. A ta situace, ke které jsme fakt nejvíc připomíná 30. léta minulého století. Nejvíc připomíná 30. léta minulého století. Mimochodem, já se omlouvám, poslední věta. Když se díváte na historické dokumenty a vidíte tam projev třeba Hitlera nebo Mussoliniho, tak si říkáte, no co to je? Tomu přece ty lidi nemohli věřit. Ty vypadají jako na první pohled jako šílenci, šašci. To přece není možné. Ale lidi jim věřili a volili je a stáli za nimi. Až se bude za 50 let někdo dívat na některé projevy amerického prezidenta Trumpa, tak si řekne totéž, jak to bylo možné. Ale ono to možné je a dokonce dneska má podporu pořád poloviny, nebo já nevím kolika Američanů. Tak to je. A tak to je i s Ficem, tak to je i s tím premiérem, co jste nám ho poslali, takže 2 slovenští premiéry jsou zvláštní. Prostě, ale to je ta realita, když my dovolíme sami v sobě posouvat ty normy a to, co ještě tolerujeme, tak to prostě nedělejme. A kde to můžeme začít nedělat, je naše okolí. Tak blbé a tak jednoduché to je. Diskutujeme už takmer 2 hodiny, tak žiaľ pre
Žiaľ, pre obmedzený časový priestor už nebude ďalší priestor na otázky z publika, však dúfame, že páni s nami možno ešte chvíľu zostanú aj po diskusii osobne prebrať niektoré problémy. Avšak, aby som to nejakým spôsobom ukončil, témou našej diskusie bola teda demokracia a teda, že akým štýlom, spôsobom o ňu môžeme prísť, aké taktiky používajú napríklad aj Fico alebo Babiš na to, aby túto demokraciu oslabili v našich štátoch. A takisto aj nadpisom tejto diskusie bolo, kam smeruje teda po tomto všetkom, čo sme počuli, Česko a Slovensko. Takže teda otázka na vás oboch. Po tomto všetkom, čo sme počuli, čo si myslíte, že kam teda nakoniec Česko a Slovensko smeruje? Ja začnem a ty ako host to uzavrieš ako ten o mnoho skúsenejší. Viete, budúcnosť bude taká, ako ju spravíme. Ukázali nám to naši rodičia, starí rodičia v 89. Oni keď bojovali proti komunizmu, oni nevedeli, že to bude ten 17. november 1989. Oni proste bojovali na max, aby to zmenili. A prišlo to v tom novembri. A my, to, čo si Petr teraz povedal, to bola úžasná aj motivačná aj pre mňa správa, že poďme si tú budúcnosť spraviť takú, ako ju chceme mať. Nedovolme, aby niekto iný rozhodol. Proste postavme sa na nohy a zabojujme o ňu. Ja to budem robiť v politike, vy to budete robiť vo svojich rodinách na konci dňa a ja to musím robiť vo svojej rodine a tak ďalej. Čiže vo svojom okolí. Poďme urobiť budúcnosť takú, ako ju chceme mať a takú ju aj urobíme. A áno, sme v bode zlomu, bude to ťažké, ale z ťažkých vecí sa rodia veľmi pekné veci. Takže poďme o to spolu zabojovať a poďme zo Slovenska urobiť, ja to poviem tak, že Slovensko tie najlepšie roky má ešte len pred sebou. Jednak preto, že veľa pekných nemá ešte, ale preto, že keď sa postavíme na nohy a zjednotíme aj tú spoločnosť, tak vieme Slovensko posunúť výrazne dopredu a ukázať aj Európe, že sme krajina, ktorá stojí za povšimnutie a za to, aby aj sem prichádzali a aby sme sa s nimi mohli priateliť a oni s nami. Takže poďme zabojovať o budúcnosť Slovenska a k tomu sa ja podpisujem. Ne, to bylo fakt tak pěkné, že k tomu nemám skoro co říct. To byl totiž jako krásný závěr a myslím si, že na lidských životech, ale to platí pro společnost, je vlastně hezké to, že my víme, jaká je minulost a lidi se často trápí minulostí, ale s tou prostě nemohou nic udělat. Ta už je. Jo, tamhle vidím pána s čepicí Ferrari, včera vyhrálo Ferrari, ne, no to je důležitý, včera vyhrálo Ferrari konečně závod Formule 1, mám z toho radost a to je hotovo, jo, to už je hotovo, je vyhráno. Ale o té budoucnosti rozhodujeme všichni, nevíme, jaká bude a nejspíš bude taková, jakou si sami uděláme. A pak je to ještě jedna věc, která je teď hodně důležitá. Kromě toho, co se všechno změnilo, tak se ještě neskutečně změnila mezinárodní politika a svět kolem nás. A už to není svět založený nebo mezinárodní řád založený na pravidlech a právu a chráněný těmi západními demokraciemi a s pevnou euroatlantickou vazbou, kdy se my o nic nemusíme moc starat tady. A můžeme si dovolit ten luxus, že se v Evropě tak trochu navzájem mezi sebou vymezujeme a děláme takové různé věci. Je to svět založený na síle, na konkurenci, ve kterém Evropa hrozně ztrácí. A tady si myslím, že pro Česko a Slovensko a ode mě jako politika ODS to možná zní překvapivě, ale myslím si, že pro Česko a Slovensko není jiná cesta, než být součástí silné, rozumně se rozvíjející Evropy, která dbá o svou bezpečnost, dbá o svou ekonomiku, dbá o to, aby si udržela kvalitu života, což vůbec nebude jednoduché. Takže možná mnohem víc než dřív přes různé vlády a všechny problémy jsme spojeni tady tím, co se děje kolem nás a je v našem zájmu lidí z České republiky, lidí ze Slovenské republiky, abychom spolupracovali s těmi dalšími zeměmi v Evropě, protože to je možná jediná nejspolehlivější cesta, jak dalším generacím zajistit dobrou budoucnost. Tak ať se nám to daří.
Tak v dnešnej diskusii sme prebrali teda, akým štýlom môžeme prísť do demokraciu, ale zároveň ako ju treba zachrániť. A ja by som chcel teda ešte raz aj za našu iniciatívu poďakovať obom pánom, že prijali pozvanie s nami diskutovať o tejto dôležitej téme. A taktiež ďakujem aj vám všetkým, že ste prišli k nám diskutovať, pýtať sa, počúvať ostatných a dúfame, že sa uvidíme aj pri našich ďalších diskusiách, či už napríklad pri blížiacich sa komunálnych voľbách, kedy pre vás pripravíme diskusie s kandidátmi. Tak ešte raz dovolte mi teda poďakovať pánovi Edvardovi Hegerovi za to, že prijal pozvanie. A taktiež z Česka pánovi profesorovi Petrovi Fialovi. Ďakujeme Ja veľmi by som pekne. chcel ešte jeden veľký potlesk pre Jakuba, ktorý to celé zorganizoval. Mladý študent, hýbe dejinami, takže ďakujeme veľmi pekne. Jeden veľký potlesk.